Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno vám a prajeme všetkým. Je 9. apríla roku 2024. Začína sa dopoludne na Infovojne. A poďme sa spoločne poinformovať, čo sa deje u nás doma, ale aj vo svete. Čo nás dnes čaká? Prezidentka Vojana Čaputová začína sériu rozlúčkových zahraničných ciest. V útorok bude v Berlíne rokovať s nemeckým prezidentom a v stredu sa v Bruseli stretne s predstaviteľmi EÚ a NATO. Dnes mala byť mimoriadna schôdza k ústavnému zákonu o odstrele medveďov, ale nebude. Koalícia nemá dosť hlasov na jeho schválenie. Chce o podpore rokovať s hnutím Slovensko, ale aj KDH. Útorkovú schôdzu zrušili na žiadosť ministra životného prostredia Tomáša Tarabu. No a Európsky súd pre ľudské práva dnes vyniesie rozsudky vo významných prípadoch týkajúcich sa klímy. Ako už iste viete, oficiálnym víťazom druhého kola prezidentských volieb je Peter Pellegrini so ziskom 53,12% hlasov. Ivan Korčok získal 46,87% hlasov. Oficiálne výsledky potvrdila štátna komisia pre voľby a kontrolu financovania politických strán na nedeľnejšej tlačovej konferencii. Pellegrini ho volilo 1,409,255 voličov, Korčokovi odovzdalo svoj hlas 1,243,709 voličov. Rozdiel medzi oboma kandidátmi bol 165,546 hlasov. Volebná účasť dosiahla rekordných 61%, čo je 2,671,279 voličov. Oproti prvému kolu bola vyššia účasť. Vtedy prišlo hlasovať 2,265,000 voličov, čo je 51,90% hlasov. Pellegrini vyhral vo všetkých krajoch, okrem Bratislavského. Vyplýva to z oficiálnych výsledkov volieb, ktoré potvrdila štátna komisia. Najviac hlasov získal Pellegrini v Banskobystrickom kraji, kde ho volilo 61% voličov. O niečo menej dostal v Nitrianskom kraji 58,7% a v Trenčianskom, kde mal 58,31%. Nasledovali Prešovský, Žilinský, Košický a Trnavský kraj. V Bratislavskom kraji volilo Pellegriniho len 34% oprávnených voličov. V tomto kraji zvíťazil ako v jedinom Ivan Korčok, ktorý tu získal podporu 65,97%. Som sklamaný, som úprimne rozčarovaný, povedal Ivan Korčok na tlačovom brífingu. Spôsob, ako sa dostane Peter Pellegrini do prezidentského paláca, je prípadová štúdia, ako účel svetí prostriedky. Vyjadril sa na sociálnej sieti Ivan Korčok s tým, že ide tiež o porciu nevídaného cynizmu a prekročenia červených čiar. Porazený prezidentský kandidát Korčok prská, že nemá plán B a potrebuje čas na premýšľanie. Svoje rozhodnutie potom plánuje oznámiť verejne. To, či svoju budúcnosť ešte v politike predstavuje a ako si ju predstavie, nezávislý kandidát pre túto chvíľu neuviedol. Ako povedal novinárom, teraz si berie time-out. Pellegrini uviedol, že podľa ústavy Slovenskej republiky nemôže vykonávať post predsedu parlamentu. Dňom 6. apríl mu zanikol mandát poslanca. Výkonom právomocí poveril podpredsedu parlamentu Petra Žigu, ktorý bude viesť Národnú radu až dovtedy, kým koalícia nerozhodne o novom šéfovi poslaneckej snemovne. Predsedom strany Hlas ostáva až do uskutočnenia snemu, na ktorom si členovia strany zvolia nového politického lídra. Progresívne Slovensko si nevie predstaviť podporu Denisy Sakovej či Richarda Rašiho z Hlasu na post predsedu Národnej rady, uviedol šéf hnutia Michal Šimečka. V zdržovaní voľby zmysel nevidí. No a už je to tu. Je po voľbách, zvykajte si. Nové zdanenie tabaku a sladených nápojov je už v koalícii dohodnuté. Oznámil to premiér Robert Fico. Pôjde o prvé opatrenie v rámci budúcoročnej konsolidácie verejných financií na úrovni 1% HDP alebo, prevedeme to na peniaze, 1,4 miliardy eur. Týka sa to nápojov, kde je cukor pridaný, nie napríklad čistý ovocný šťav. Tam vidíme cestu získať určité zdroje do štátneho rozpočtu. Toto nie je téma, ktorá by sa dotýkala sociálneho štandardu ľudí, pretože ľudia majú vždy alternatívu, zhodnotil. Robert Fico vyzval predsedu Najvyššieho súdu Jána Šikutu a predsedu Súdnej rady Jána Mazáka, aby podali disciplinárny návrh na sudcov Juraja Klimenta a Petra Štifta. Dôvodom sú podľa Fica porušenia práv, ktoré Klimentovmu senátu opakovane vytkol Ústavný súd. Ústavný súd podľa Fica konštatoval, že Kliment rozhodoval v niektorých prípadoch ako nezákonný sudca. Poukázal tiež na nerešpektovanie ustanovení trestného poriadku a svoj vôľu. Ide napríklad o vzatie do väzby jeho poradcu Mareka Paru, ktoré Ústavný súd neskôr označil za protiústavné.
Najvyšší kontrolný úrad potvrdil, že spôsob, akým štát dotoval ľuďom aj firmám drahé energie, bol neefektívny a drahý. Kompenzácie, tak ako boli nastavené, predstavujú obrovský nápor na štátny rozpočet, píše NKÚ v správe z kontroly. Vláda Eduarda Hegera sa rozhodla na energetickú krízu reagovať rozsiahlou finančnou pomocou, ktorá bola plošná pre všetkých odoberateľov a nie adresne cielená. V energodotáciách pokračoval aj kabinet Roberta Fica po voľbách. Úrad preveroval opatrenia v rokoch 2022 a 2023 a postupy ministerstva hospodárstva aj regulačného úradu. A už tu máme papalášizmus, za chvíľku sa budú z vrtuľníkov aj kamzíky strieľať. Štátny tajomník Enviro Resortu Filip Kufa letel vrtuľníkom nad Malou Fatrou bez súhlasu. Nad Rosucami sa letecky prepravoval 5. apríla. Povolenie príslušného orgánu sa vyžaduje na základe zákona o ochrane prírody a krajiny. Odbor starostlivosti o životné prostredie, okresný úrad Žilina, neudelil súhlas na prelet vrtuľníkom v Národnom parku Malá Fatra v danom čase, uviedol tlačový odbor kancelárie ministerstva vnútra pre televíziu Markíza, ktorá o udalosti informovala. Dajme si aj povolebné tanečky. Šimečka. Ak by bol Peter Pellegrini tak nezávislý vo svojej funkcii ako Zuzana Čaputová, tak mu budem gratulovať, povedal predseda Progresívneho Slovenska v Markíze. Takže Zuzana Čaputová podľa neho bola nezávislá. Dobre. Sklamanie z výsledku volieb neskrýva ani šéf, novopečený šéf SAS, Gröhling. Podľa neho by bol Ivan Korčok skvelým prezidentom. Na Slovensku sa udialo, že k víťazstvu niekedy stačí šírenie polopravd, hoaxov alebo rozdeľovanie spoločnosti. Poznamenal s tým, že pravica si bude musieť sadnúť a nastaviť a zjednotiť komunikáciu. Dočkáme sa nového SDK, alebo ak chcete SDKU, kto ho vie, možno. Poďme do zahraničia. Ursula von der Pfizer spúšťa kampaň na druhé obdobie na čele Eurokomisie. Chce bojovať proti Putinovým priateľom v Únii, ktorí chcú uniesť budúcnosť Európskej únie. Zo Slovenska nikoho konkrétne nemenovala. Von der Pfizerová chce v eurovoľbách vyhrať nad pravicovým populizmom. Zaviazala sa bojovať proti ruskému vplyvu v Európe. Menovala AFD či Le Penovej národné zhromaždenie. Pred júnovými voľbami do Európskeho parlamentu podľa predsedničky Európskej komisie kontinent čelí útokom zvnútra aj zvonku. Von der Leyenová vyhlásila, že Putinovi európski priatelia sa snažia prepísať našu históriu a zdôraznila, že je dôležité proti ním bojovať. Menovala napríklad, ako som už spomínal, AFD, ale aj Národné združenie francúzske a Poľskú konfederáciu. Zdôraznila, že tieto strany, ktoré považuje za populistické a demagogické, ohrozujú európske hodnoty a budúcnosť. Vyzvala tiež na väčšie európske investície do obrany a poukázala na potrebu utrácať viac, lepšie a európsky. Dodala, že obranná spolupráca v Európe bude jedným z hlavných bodov kampane. Európska únia predlží bezcolný dovoz ukrajinských poľnohospodárskych výrobkov. Členské štáty na dohodu pristúpili pod podmienkou prísnejších obmedzení. Na pšenicu sa neuplatnia žiadne reštrikcie, žiadali ich Francúzi a Poliaci. Predbežná dohoda má predlžiť bezcolný prístup, ktorý únia umožnila ukrajinským poľnohospodárskym produktom od začiatku ruskej invázie v roku 2022. Prísnejšie obmedzenia sa však majú dotýkať hydiny, vajec, cukru, kukurice, kôz či medu. Peking posilní strategickú spoluprácu s Moskvou, uviedol v útorok šéf čínskej diplomacie na stretnutí s ruským ministrom zahraničných vecí. Čína bude podporovať stabilný rozvoj Ruska pod vedením prezidenta Putina, prislúbil Wang. Myslím si, že pod silným vedením prezidenta Putina čaká ruský ľud svetlá budúcnosť, dodal. Čína a Rusko podľa neho musia stáť na strane historického pokroku a férovosti a spravodlivosti. Wang ďalej dodal, že na schôdzke s Lavrovom podrobne diskutoval aj o aktuálne prebiehajúcich konfliktoch na Ukrajine či v pásme Gazy. Už nie je v záujme Paríža viesť diskusie s ruskými predstaviteľmi, uviedol francúzsky minister zahraničných vecí Séjourné. Dôvodom je skutočnosť, že Moskva vraj skresľuje obsah takýchto rozhovorov. Séjourné to povedal v spoločnom rozhovore pre France 24 a RFI. Naznačil, že na obnovenie dialogu s Moskvou možno treba najskôr nadviazať dôveru a možno predovšetkým musíme vidieť vývoj na vojenskom fronte na Ukrajine, aby bolo možné obnoviť vzťahy. Zatiaľ to tak nie je, skonštatoval francúzsky minister zahraničných vecí. Poďme do pásma Gazy. Dátum ofenzívy v meste Rafah bol stanovený, vyhlásil izraelský premiér Benjamin Netanyahu. Presný termín neuviedol, zdôraznil však potrebu invázie pozemných síl pre víťazstvo nad palestínskym hnutím Hamas. Po vypuknutí vojny v pásme Gazy sa mesto Rafah, ktoré leží pri hraniciach s Egyptom, stalo útočiskom pre vyše milión Palestínčanov. Medzinárodné spoločenstvo vrátane Spojených štátov je proti tejto operácii a obáva sa veľkej humanitárnej krízy. No a lídri Francúzska, Egypta a Jordánska sa v pondelok
snažili varovať Izrael pred nebezpečnými dôsledkami chystanej izraelskej ofenzívy v meste Rafah. Varujeme pred nebezpečnými dôsledkami pri útoku na Rafah, kde našlo útočisko viac ako 1,5 milióna palestínskych civilistov, uviedli v spoločnom vyhlásení francúzsky prezident Emmanuel Macron, jordánsky kráľ Abdallah II a egyptský prezident Abdel Fattah Sisi. Takáto ofenzíva prinesie len viac smrti a utrpenia, zvýši rizika a dôsledky masového násilného vysídlenia obyvateľov Gazy a hrozí regionálnou eskaláciou, dodali traja menovaní. Neviem, dostal so Suským, nestojíte pred, si nevyberiete teraz nejaké veľvyslanectvo, že by ste sa tam postavili. Ja aj teraz nie, teraz sa to nerobí. Poďme na Ukrajinu, tá sa sústredí na obranu Charkova. Krajina podľa Zelenského nasadzuje maximálne úsilie na zmerenie realizácie ruských plánov proti tomuto mestu. Spolupracujeme s partnermi na posilnení protivzdušnej obrany, povedal Zelenský vo svojom pravidelnom večernom príhovore. Podľa jeho slov je teraz v centre pozornosti Charkov, najmä jeho energetická infraštruktúra. V stávke je osud Ukrajiny, vyhlásil veliteľ pozemných ozbrojených síl Oleksandr Pavľuk a vyzval obyvateľov, aby sa pridali k armáde. Na Ukrajincov apeloval, aby nepodliehali emóciám ani provokáciám. Veliteľ pozemných síl ďalej uviedol, že nastal historický moment. Ukrajinci si podľa neho buď obránia a zachovajú svoj štát, alebo ako národ vymiznú. Naša sila je v jednote, iná možnosť nie je, zakončil armádny predák. Príspevok od jedného z najvýznamnejších predstaviteľov ukrajinských ozbrojených síl prichádza v čase rastúceho napätia ohľadom mobilizácie, ktorou sa Kyjev snaží zvrátiť nepriaznivý personálny stav na fronte. V júni sa vo Švajčiarsku na žiadosť Ukrajiny uskutoční Svetová mierová konferencia, informovala o tom agentúra Bloomberg s odvolaním sa na svoj zdroj. Bloomberg píše, že konferenciu na vysokej úrovni by Švajčiarsko mohlo zorganizovať okolo 16. 17. júna. Zúčastniť by sa jej mohlo 80 až 100 krajín a kľúčová má byť účasť Pekingu. Krajiny globálneho juhu majú podľa predstaviteľa švajčiarskeho rezortu dôležitú úlohu pre kontakt s Moskvou. Preto sme v úzkom kontakte s Čínou, Indiou, Brazíliou, Južnou Afrikou a Saudskou Arábiou, dodal hovorca. Niektorí predstavitelia krajín, ktorých prizvanie sa predpokladá, trvajú na prítomnosti zástupcov Ruskej federácie. Podľa kancelárie ukrajinského prezidenta sa však Kremeľ konferencie nezúčastní. Tak ako chcete jednať. Poďme k migrantom. Vytvorenie medzinárodného tribunálu, ani nie tak migrantom ako ku histórii. Vytvorenie medzinárodného tribunálu na odškodnenie obetí otroctva môže byť realitou. Získava totiž stále väčšiu podporu medzi africkými a karibskými štátmi a iniciatívu podporili aj Spojené štáty. Súd by sa mal zaoberať otázkami odškodnenia za otroctvo, apartheid, genocídu a kolonializmus. Uvádza sa v návrhu fóra OSN, ktorý je zároveň odporúčaním pre osoby afrického pôvodu. Podľa generálneho tajomníka Afrického fóra sudcov a právnikov Martina Okumu Masiga existujú obrovské prekážky v zriadení takéhoto tribunálu. Toto fórum Africké sudcov a právnikov poskytuje právne poradenstvo Africkej únii. Medzi tieto prekážky zadiel napríklad ochotu bývalých otrokárskych štátov spolupracovať, ale aj právne nejasnosti týkajúce sa hľadania zodpovedných osôb a určovanie nápravných opatrení. Tieto veci sa stali pred mnohými rokmi a historické záznamy a dôkazy môžu byť ťažko dostupné a overiteľné, povedal Okumo Masiga. Poďme do dúhovej zóny, až takto môže ľuďom šibať, lebo toto nie je nič iné. Muž z kanadského Quebecu si nechal dobrovoľne amputovať dva zdravé prsty na ruke, pretože sa s nimi nevedel stotožniť. 20-ročný pacient pred zákrokom skúšal svoj problém vyriešiť prostredníctvom terapií aj antidepresív. Ako vyplýva z lekárskej štúdie, bizarne obhajúcej zákrok, svojich prstov sa chcel zbaviť už od detstva, pričom ich považoval za dotieravé, cudzie a nechcené. Snívali sa mu aj nočné mori o tom, že mu tieto dva prsty horia. Lekári po operácii uviedli, že zákrok umožnil mladíkovi žiť v súlade s jeho vnímanou identitou a poukázali na to, že príznaky jeho poruchy integrity tela sa po amputácii vytratili, pričom netrpel ani fantómovými bolestiami. No a teraz niečo z čiernej kroniky alebo kriminovín, čo len chcete, len muž mal onanovať v blízkosti detského ihriska na Sabinovskej ulici v Bratislave. Bratislavská polícia obvinila 40-ročného Zdenka K. z okresu Levice z trestného činu výtržníctva.
Priblížil, že po oznámení sa na miesto dostavila hliadka polície, pred ktorou muž začal utekať. Polícia ho však zadržala a z miesta eskortovala na policajné oddelenie. Po vykonaní potrebných úkonov bol umiestnený v cele policajného zaistenia. Vec sa realizuje v takzvanom rýchlom, superrýchlom konaní. Poviete si, úchylák, chorý človek, áno, ktorý by sa mal liečiť. Áno, sú aj takí medzi nami. Je to tak, ale sranda je, že tým, čo sa najviac pohoršujú pri takýchto veciach, absolútne nevadí, keď sa pod dúhovou vlajkou na námestiach prechádzajú ľudia na vôdzkach ako psi a ich páničkovia majú holé zadky. To už je v poriadku, lebo to je všeobjímajúca inakosť. Však? Predpoveď počasia. Najprv pohľad na mapku Slovenského hydrometeorologického úradu. Dnes začneme na východnom Slovensku. Tam je najteplejšie v týchto chvíľach v Trebišove, kde je 16 stupňov, 15 v Košiciach a v Kamenici nad Cirochou, ale 16 je aj v Tisinci, 14 stupňov v Prešove a 13 v Bardejove a 16 stupňov hlási Poprad, 12 Telgárd, takmer 13 v Rožňave, 15 stupňov v Lučenci, na Chopku 4 stupne v pluse, 15 stupňov Liesek, 14 Žilina a Martin, 17 stupňov Celzia na Sliači, ale aj v Žiari nad Hronom, 19 stupňov v Dudinciach a v Prievidzi, 18 stupňov v Nitre a v Urbanove a takisto v Gabčíkove, ale napríklad 20 stupňov v Trenčíne, 19,5 v Piešťanoch, 19 v Senici, 17 v Kuchyni. No a Bratislava hlási 16 predpoveď. Čo hovorí? Hovorí toto. Bude polojasno až oblačno, ráno v údoliach ojedinele mla. Bude mimoriadne teplo. Najvyššia denná teplota vystúpi na 23 až 28 stupňov Celzia. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 15 stupňov. Fúkať bude slabý na západe a postupne aj na celom území juhovýchodný až južný vietor rýchlosťou 10 až 35 km za hodinu. V nárazoch to môže byť ojedinele 55 km za hodinu. Vo vysokých polohách prudký vietor až búrlivý vietor. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj začnou, Peťko, ja som vám sľúbil, že si ju vyhodnotíme v stredu, ale budeme hodnotiť už dnes, lebo toľko materiálu, čo sa vyskytlo cez víkend, no nešlo mi to nestrihnúť. Tak si teda povedzme, ako ste hlasovali za 5 aktuálnych zvukov z minulého týždňa. Na bronzovej priečke sa umiestnil náš Napoleon Jarko Nať. Ale absolvoval som množstvo rôznych kurzov a myslím si, že aj celkom slušných na to, aby som mohol povedať, že by som určite našu vlasť dokázal brániť a to veľmi slušne. Vrabce čvirikali, včera pristali u mňa na okne, že ako to bolo s tými kurzami, ale respektíve kurzom Jaroslava Naďa. Že ten kurz bol jednodňový či dvojdňový, takže naučili sa založiť oheň a akože aj nejaké dážďovky pojedli, aby vedeli, že ako sa stravovať v lese, keď bude núdza. Takže takto vyzerali vlastne tie kurzy, ktoré absolvoval pán Naď. Na stribornej priečke pán Korčok. Ja Ameriku nemám rád. Pán poslanec, zdarmo mi to budete podsúvať. Ja viem, že mi to mnohí podsúvajú, že som proamerický, som proslovenský. No a jednoznačným víťazom sa stala stálica akčnej peťky Veronika Remišová. Pani Remišová, vy? Ja mám 3 dávky, 3-krát som mala COVID, ten posledný krát to bol hrozný COVID. Asi by som šla aj na štvrtú. No a býva takým zvykom, že vždy vyžrebujeme jedného z vás a ten bude samozrejme odmenený. Mail som ešte neposlal, ale pošlem. Kukám. Neposlal som, ale ideme telefonovať do šale a konkrétne Miške ideme telefonovať. Miška si vybrala vonkúšik, tak jeho odovzdáme telefonicky. Ak sa to samozrejme podarí, ak nie, budem ho kontaktovať v popoludnejších hodinách. Šurany, nie do šale, do Šurian voláme. Šurany. Takže teraz idem skopčiť tú adresu, aj ti ju mimochodom pošlem. Miška, ak počúvaš, zdvihni, volá štúdio Juch. Ak nezdvihneš, budem ti volať po obede. Inak sa stane, že dotyčný potom zatelefonuje ešte počas vysielania, tak mu to oznámim. Dobre, Miška už teda dostane aj SMS-ku, že bola výherkyňou. Norovi preposielam adresu Vankúšik odoslané. No a keďže počas víkendu sa odohrali veci a toho materiálu, to sa ani nezmestilo do akčnej peťky, tak som sa rozhodol, že povyberám práve z tohto víkendu. Ešte pred voľbou prezidenta, veľký a najväčší komentátor, ktorý samozrejme oni všetci majú pravdu, pán Tkačenko z denníka SME, vyjadril presvedčenie, že to je jasné, že vyhrá Korčok, lebo
že vraj je nás viac, teda ich. Ja si myslím, že tu nás zapôsobí ten pocit, že je poraziteľný kandidát Smeru. Že ten opozičný tábor má teraz veľkú žiadzu a smet po víťazstve, na jednej strane takom symbolickom, obsadil nejakú kótu a na druhej strane, aby aj nejakým spôsobom vytrestal tú druhú stranu, aby ukázal tú zaťatú pesť, že na tu máte a nemôžete všetko a mysleli ste si, že tým madrátským spôsobom vládnutia to tu za 3,5 mesiaca ovládnete. Média, politici z opozičného spektra celé mesiace presviečali verejnosť, že je nás viac a v nás je sila a nemôžu mať všetko. Zabudli ale však, že čím väčší tlak, tým väčší protitlak. Ono, totižto tieto voľby neboli o Petrovi Pellegrini. Oni boli viac menej proti Korčokovi. A národ sa vyjadril. A Korčok vo zvuku číslo 2 bol z toho prekvapkaný. Som úprimne sklamaný, som rozčarovaný. Vážené dámy a páni, na Slovensku sa dá stať prezidentom Slovenskej republiky aj tak, že budete viesť netransparentnú kampaň. Ukazuje sa, že sa dá stať prezidentom Slovenskej republiky tak, že budete šíriť nielen nenávisť, bičovať vášne, ľudí tlačiť na barikády, ale kampaň sa dá vyhrať aj tak, že z toho druhého, aby som bol pre... Stopnem, kto koho tlačil na barikády? Pán Kusok. Som mňa. Urobíte kandidáta vojny. Chcem vám povedať jedno veľmi zreteľne a jasne. Toto vám nezabudnem. Ani my nezabudneme, pán Korčok, pretože kandidátom vojny ste sa urobili vy sám. Svojimi vyjadreniami a svojim konaním v minulosti. Toto neprilepíte koalícii na chrbát. No a samozrejme, keď presviečaš pol roka ľudí zo svojho spektra, je nás viac a my to vyhráme a nemôžu mať všetko, tak tie nádeje boli až prehnané. No a vytriezvenie o to viac bolelo. Peter Pellegrini bude novým slovenským prezidentom. Čo to hovorí o Slovensku? No to znamená, že prezidentom bude Robert Fico. Mám z toho veľmi zlé pocity, úzkostné. Prekvapujú ma veľmi, pretože mám rada túto krajinu. Som z toho smutná, že vlastne nezdielame rovnaké hodnoty a nerozumieme si. Tak čo vám poviem, no? Ten boj bude ťažší, ako som dúfal. Budeme mať problém vlastne akceptácie v zahraničí. Zabralo, je nesmierne ľúto, trošku sa aj hanbím, že kandidát na prezidenta, a dokonca kandidát, ktorý, ako hovoríte, vyhral, siahol k takýmto faulom. Veľké sklamanie. Nechápem, ako sa tento národ nevedel rozhodnúť zdravým rozumom, čo je pre nás lepšie. Nerozumiem tomu. Naozaj tomu nerozumiem. No, že Slovensko je pod vplyvom informačnej vojny 14 rokov a vlastne ruská propaganda nám tu valcuje celé Slovensko a vlastne celú krajinu nám vlastne ukradla niekam do totality. Ľudia sú pod vplyvom dezinformácií, vlastne strácajú vlastný názor a to sa podpísalo vlastne už po druhej voľby na Slovensku. Nož, tá frustrácia bola strašná. Dokonca jeden z psychológov, a zverejnil to aj denník N, napísal, že keď sa zobudil a zistil, že Korčok nie je prezident, tak mal stav úzkosti a chvála Bohu, mal doma tabletky proti úzkosti, tak ich užil, poplakali si aj s manželkou, objali psíka a takto sa z toho dostávajú. Reagoval na to Robert Fico, zvuk číslo 4. Nejaký psychológ napísal, že ľahol som si, alebo som sa chcel o jedné ráno zobudiť, aby som sa teda potešil z výsledkov. A keď som zistil, že vyhral Pellegrini, dostal som takú úzkosť, tak som bol hrozne šťastný, že som mal doma plnú skrinku liekov, tak som si dal lieky, som zaspal a ráno som si s manželkou aj s psíkom poplakali nad nešťastím, ktoré postihlo Slovensko. Čo už nám drbe? Prepáčte za výraz. Fakt nám už drbe v tej krajine? To čo robíte? No, ale nemusíte zúfať v opozičnom tábore, v tom progresívnom tábore. Máte tu bojovníka proti temnote, ktorý bude za vás takou predlženou rukou. Keď som videl a počul vyhlásenie pána Grehlinka, novopečeného Grehlinka, novopečeného predsedu Slobody a Solidarity, nevychádzal som z údivu. Zvuk číslo 5. Ja nebudem tu teraz vyplakávať ani nič podobné, ale normálne pôjdem do boja a budeme zastupovať všetkých tých voličov, ktorí či už neboli voliť, alebo boli voliť Ivana Korčoka, pretože my budeme tou predlženou rukou. Pretože toto obdobie temna, čo je, tak ono musí raz skončiť. Áno, obdobie temna a ďalšie strašenie a rozdeľovanie spoločnosti. To vám ide perfektne. Zvuk číslo 1, teda pán komentátor denníka SME, Tkačenko, ktorý teda videl jasnú výhru Korčoka. Zvuk číslo 2, Korčok po voľbách. Vo zvuku číslo 3 sme si vypočuli
sklamanie tých, ktorí verili Korčokovi. Štvorka, Robert Fico a lieky pre pána psychologa. A peťka, bojovník proti temnote, pán Branislav Grehling. Mailová adresa ap@infovojna.bz. Hlasujeme klasicky, tak ako sme zvyknutí, do pondelka do 18.00. Je to jednoduché, ako poslať hlas do predmetu, číslo zvuku, do správy, telefónne číslo, krstné meno, po prípade adresu a jednu zo štyroch možností, či už je to telka, tričko, vankúš alebo osuška, čím chcete byť odmenení. Ešte raz mailová adresa ap@infovojna.bz. Toľko akčná peťka, pozdravujem do štúdia 54. Dobré ráno tebe, poslucháčom aj divákom. Mne je tieto reči, ja neviem, ako koľko toho Korčoka volilo, nejaký milión ľudí, alebo čo. A počúvate, kdeže ste by boli za ostatné 3 roky, alebo 3 a pol roka? Hej? Keď, rozumiete, toto, ja neviem, či ste schopní pochopiť, ako funguje manipulácia. Ja neviem, či ste, no asi nie ste schopní to pochopiť, lebo inak by ste neboli tak vymetení. Hej. Tak oni rozprávajú o tom, že demokracia a že čo? Oni zachraňujú demokraciu. No a teraz mi povedzte. Demokraciu, prídu voľby, ktoré sa im nepáčia a už to nie je demokratické? Tam niečo o totalite rozprávali a toto. Pozrite sa. Aj, poviem vám to normálne na rovinu, lebo niektorí neviete, ja som to už povedal x-krát. Aj. Ja som si tú svoju špinavú papulu obtieral o smer 10 rokov alebo koľko. Aj. Kým ste si tam nezvolili toho Matoviča. Aj. A v kuse som na nich nadával, lebo to, čo robili a tí ľudia okolo nich, čo tam boli nasatí, tí kleptomani, hej, to bolo niečo nenormálne. Samozrejme, ja blbec som nevedel, že to môže byť aj horšie, ale tak dobre, ako čo už, hej. Každý sme nejaký, hej. Ale počúvajte, jeden e-mail, jeden telefonát, jedno vyhrážanie, nič. A toto som vám vravel, hej, tí smeráci, hej, nech sme do nich kopali akýmkoľvek spôsobom, hej, nás nechali. Teraz, ale to bolo to nedemokratické, to bola tá totalita, teraz zase nastúpila totalita. A za toho ostatného 3,5 roka, keď imrvere sú útoky na našu stránku z rôznych smiečkárskych firiem, hej, keď nás nelegálne vypli, keď nám nelegálne ukradli IPčky, pozdravujem VNet, hej, firmu slniečkársku, keď nám zablokovali doménu SK, to, všetky veci sme mali zaplatené, takže to normálne to iba ukradli. Hej. To podľa vás nie je totalita. Hej. To, že si potrebovala bumášku z okresu do okresu, to nebola totalita. Hej. Toto je to, čo vám chýba, po čom ste všetci tu užili. Tri papierik, aby ste mohli ísť do predajne a kúpiť si niečo. No nie, počkaj. Do práce. Dôležitosť modrého papierika bol v tom, že ten debil vymetený si ho teraz lebo mnohí nie ste slnečkári, čo ste ich volili, len ste vymetenci. Ej? Si to mohol dať na Facebook a ukazovať ostatným, že ty máš vyšparaný rypák. Ej? Si zodpovedný. Ej? A teraz, viete, ako... Teraz čo? A teraz, jak ja ti mám vysvetliť, čo je totalita? Ja som ju zažil, tú oficiálnu, teraz som zažil aj neoficiálnu, furt je to isté, totalita, furt sú to tí istí ľudia, furt za tým stojí ľudia, ktorí Rusom doniesli veľkú oktobrovú socialistickú revolúciu, furt je to tá istá agenda, tí istí ľudia, hej, len trošku sa inak sa to o tom rozpráva, ale stále je to pripečená totalita. A vy budete hovoriť, hej, že teraz ide totalita. Aj, ja som Smerakov zažil. Aj, ja som to zažil. Aj, a čo ti mám teraz na to povedať? Aj, toto teraz ako... A povieš, ide totalita a teraz všetci sa z toho pokakáme. Aj, a budeme plakať a budeme sa klepať. Ale to, že policaj nejakej starej žene poskákal po hlave, lebo nemala handru na ústach, to sa ti nezdá totalitné, že? To je demokracia. My sme to demokraticky rozhodli. Stará žena neposlúchla, tak sme jej demokraticky povykrúcali ruky a odviedli sme ju na policajnú stanicu, lebo my sme demokrati a slušní Slováci. Že? Ja som
sa bavil s jedným mojim známym, ktorý bol v Prahe počas víkendu na športovom podujatí a zväčša tak ako v tej komunite sú slniečkári. Tak keď zistili v nedeľu, že teda nevyhral Korčok, tak sa niektorí normálne rozmýšľali, že sa nevrátia na Slovensko. Z týchto vyjadrení, ktoré ste mali možnosť počuť aj v Akčnej Peťke, by ste mali pocit, že keď prídete do Bratislavy, tak tam nevyšlo slnko. Že všetky štátne inštitúcie sú potiahnuté čiernym súknom, že Bratislavský hrad nebude vysvietený, že po uliciach sa budú bezprízorne motať voliči Korčoka, budú si mrmlať niečo na spôsob nezabudnem. Kopec liekov, obalov od Xanaxu nájdete po Bratislave a depresívne vyzerajúci ľudí. Nie, život pokračuje ďalej. Ale vy vytvárate tú atmosféru strachu a zase opäť dokola vytvárate, tak ako ste strašili pred voľbami, že nevíde slnko pred parlamentnými, že tu vyhrá Rusko, tak ako ste strašili, že prichádza doba temná. To isté bolo pred prezidentskými voľbami. Strašili ste ľudí. O, pôjdeme do Ruska, budeme guberní a čo ja viem, čo ešte. Milé moje strašidla, vy ste všetci sľubovali, že ak vyhrá Fico voľby na Slovensku, tak sa odsťahujete. To isté sľubujete aj dnes. Ale po tej Bratislave vás všetkých vidím chodiť. To sú len také plané sľuby a výkriky do tmy, len tak mimochodom. Takže vás všetkých veľmi srdečne pozdravujem. Jediná, ktorá sa na to odhodlala, je Lucia Ďuriš-Nicholsonová, ktorá vyhlásila, že sa teda sťahuje preč zo Slovenska, lebo že už nevidí. Kam ide? Ej, počkaj, prečítaj. Kto bude mať to šťastie, že ho obšťastní svojou prítomnosťou? Lucia Ďuriš-Nicholsonová oznámila, že odchádza zo Slovenska. Urobila tak ešte vo volebný deň pred polnocou. Voľby podľa nej dokázali, že Slovensko patrí jednoznačne na východ. Zapíname kufre. Slovensko je na veľmi dlho stratené. Patríme jednoznačne na východ, nie na západ. A všetky výchylky vrátane pravicových vlád a našej unikátnej pani prezidentky, ktorú nám závidí celý svet. 50% ľudí vo svete nikdy netuší, kde je Slovensko, nie je to, kde ešte, kto je Zuzana Čaputová. Ale Slovač ju hejtuje do krvi. Boli len chyby v programe. Vivať Slovákia napísala na svojom facebookovom profile. Takže do krvi ju hejtovali, hej, prezidentku. Tí, ktorí plačú, ako bola Zuzanka hejtovaná, pretože nič nerobila a keď niečo urobila, tak to bolo celé zle. Ale keď sa hejtuje novozvolený prezident, tak to je v poriadku. Však toto je tá vaša slušnosť, toto je tá vaša všeobjímajúca láska. Tak toto vyzerá, keď liberálny tábor miluje aj svojich oponentov. Kdeže by? Najradšej by ste ich roztrhali v zuboch, poslali kdesi do tretích krajín, tak ako sľuboval Čekan, lebo nechceli ľudia jeho PCR testy a rúčka. Čo chcete vysťahovať? 1 400 000 ľudí zo Slovenska. Dokonca v diskusii jednej pod statusom Jaroslava Naďa som sa dočítal, že som išiel do kolien, tak oni ešte, že normálne, že idú vyhlásiť vlastnú republiku, že odtrhne sa Bratislavský a Trnavský kraj a že oni sa odtrhnú. Bratislavský kraj, nech sa páči. Môžu si to od nás odkúpiť. Hej. Lebo to nie je len tým, že ty tam bývaš natrvalo a to je tvoje. Môžete si to odkúpiť, dajte dohromady svoje peniaze, hej, a môžete si to kľudne, alebo nech vám pomôže tam tento, jak sa volá, ten ČNT alebo táto Penta. A odkúpte si Bratislavu. Hej. No, ale no, veľa je hodín, tak ideme hrať. A potom si pustíme, lebo počul si, Adriánko, vraj pani Dybáková odchádza z Jojky? Chúďa moje, ani vieš, kam pôjde? Kto ho bude chcieť? Ja som povedal, ja som ti to povedal hneď, ak sme to zistili cez víkend, že mohla by nastúpiť ku nám, aby sme konečne boli vyvážení, alebo nie sme. Ne? Vieš, ľudia k nej nechceli chodiť do tých relácií, lebo v tom nevideli zmysel. Bol by smutný pohľad na ňu, keby tu sedí celý deň sama. A ja by som si sadol raz, dvakrát, potom by ma to prestalo baviť. No. A bude si kresliť po tých papieroch, ktoré vždy držala ostentatívne v ruke. Bola by to zábava. A nevadí, ešte sa vrátime potom k Jojke, lebo mne sa zdá, že títo v JNT, akože ako vám, ja neviem, aj ako, veď buď súdny, veď už nebuď taký somár. Ja ti to vysvetlím, ako to je, neboj. Že? Nebuďte takí hlupáci. Ideme hrať. Ja pozdravujem vás všetkých. Tak aj ja. No,
Poďme si vypočuť teda z tej tlačovky toto. Musím to hlasnejšie, lebo nie je počuť tú inteligentnú osobu. Lebo nie je len, kto má akú veľkú terasu a ako to zvláda. Hej, už ďalšia obligátna otázka je, kde budeš bývať, Chrustík? No, poďme si vypočuť toto. Podľa vás sa špekuluje aj o tom, že bude bývať nová hlava štátu. Je podľa vás teraz priestor, aby sa vás rekonštruovala hlava štátu? Viete čo, a odkade ste, z akého denníka? Prosím? No. Dobre, nebudem to celé púšťať, lebo nemáme dnes čas na tieto somariny. No, takže, preto sa pýtam, v tej, ja neviem, ja to nechápem. Možno sú za tým nejaké veci, ktoré ja nevidím a nechápem. Ale ja keby som vlastnil Jojku, hej, títo ľudia by leteli jak holubice mieru. Okamžite von. Hej. Lebo toto reflektuje samozrejme tých majiteľov. Hej. Čo za pakáš, čo za hlupákov tam majú. Rozumieš? Veď toto je študentský denník nejaký, čo niekde na strednej škole si robia, je schopný dávať zmysluplnejšie otázky. Lebo toto každého trápi. Kde bude Pellegrini búvať? No, jasne. Toto trápi Slovensko. Hej? A v tom GNT sa už zobudte pre Boha živého. Veď ste nasmiech celému Slovensku. Nasmiech. Rozumieš? Vyzeráte jak banda debilov, ktorá absolútne, ale absolútne nie je schopná si tam dať nejakých schopnejších ľudí. Tak toto je chore. Toto je poza bulvár. Dávno, dávno poza bulvár. To nie je len problém, toto je problém Markízy, toto je problém RTVS-ky, čo by nemal byť, ale je to problém. Potom zistia, že zrazu im od štátu prestanú prichádzať peniažky. A oni to už zistujú, pretože tie peniaze, a povedzme si otvorene, štát je najväčší inzerent a z tých ministerstiev do tých televízií a médií prichádza veľké množstvo peňazí. Nám, bežným ľuďom, sa o tom ani nesníva. A tak sa to nazýva tak vznesene, že nákup mediálneho priestoru. A tie peniaze sú nemalé z ministerstiev. Lenže potom, keď zistia, že o tie peniaze prichádzajú, a povedzme si, a ruku na srdce, JNT, Penta a ďalší vlastníci médií, ktorí sú na Slovensku, chcú v prvom rade zarábať. Až v druhom rade chcú mať obsadený ten mediálny priestor a chcú mať vplyv na verejnú mienku. A cez tú verejnú mienku potom vplyv aj na to, ako budú zarábať, samozrejme. Lenže keď sa teraz tie peniažky ako si budú strácať a tie peniaze pôjdu niekam inám, nie do Jojky, do Markízy, do denníka SME a podobných plátkov, tak potom zistia tých redakciách, že z reklamy to neuživia, z bežnej reklamy, budú musieť prepúšťať a budú musieť upraviť aj svoj obsah. Lebo s tým obsahom, ktorý tu majú doteraz, zjavne nevedia osloviť väčšinu ľudí na Slovensku. A to im samozrejme reklama nezaplatí, pretože tie reklamy, keď ty predávaš reklamu, ty musíš tomu inzerentovi, ktorý ti dáva veľké prachy, ukázať, že pozri sa, v tom večernom vysielaní tam mám, príklad poviem, 500 000 divákov, na ktorých bude mať tvoja reklama dosah. Ale keď tam máš 100 000, smola, tie peniaze nedostaneš. A potom čo? Potom budeme dávať dole zamestnancov a potom z toho bude len samohrajka a budú sa predmietať len filmy. Keby ste robili normálnu robotu, normálnu novinársku prácu, tak ako sa patrí, nie byť aktivisti, lebo drvivá väčšina z vás sú aktivisti, nie novinári, tak by potom taký Repčo, ktorý tu sedí teraz na stoličke, sedel niekde úplne inde a živol by sa úplne nejako inak. Nemusel by tu sedieť na vyváženie toho priestoru. Nebol by priestor na vznik alternatívnych médií. Nebol by. Lebo by nebola spoločenská požiadavka. Lenže tým, ako si vyrobíte svoju prácu, alebo nerobíte, ste ten priestor pre tú alternatívu vytvorili. A teraz sa čudujete, aký veľký záber tie alternatívne médiá majú. A ste z toho hotoví. Doteraz ste to netučili. Zistili ste to už pri parlamentných voľbách, zistili ste to aj teraz pri voľbách prezidenta Slovenskej republiky. Najväčším lúzrom celých volieb prezidentských je KDH. KDH-ci
s ich kresťanskými hodnotami sa pripojili k človeku, ktorý nemá problém s registrovanými partnerstvami, nemá problém s dúhovými témami, ale vy, katolíci, ste sa k nemu prilepili. Na tých demonstráciách, kde viali dúhové vlajky, ste nemali problém vystupovať. A Orava otočila. Orava už nevolila Korčoka. Predpokladám, že to bolo tak, že sa tie hlasy rozložili medzi Harabína a Peleho. Bol tam ešte Kubiš možno priateľný a ďalších. Lenže potom prišli dvaja kandidáti a aj tá Orava si povedala, tak Korčok nie. A teraz ste z toho všetci veľmi prekvapení. Všetci ste z toho depresívne naladení. No čuduj sa svete, sú ľudia na Slovensku, ktorí majú svoj názor a nič to nezmení ani to kričanie kaviárne liberálnej bratislavskej, že nás je väčšina. No nie je vás väčšina. Sú tu aj ľudia s iným názorom a vy to skúste rešpektovať. Lebo to tak je. A keď hovoríte o niečom, že ako teraz budeme gubernia Ruska, prosím vás, nebuďte smiešni. Aspoň troška racionality v tom vašom uvažovaní. Miesto toho, aby ste robili poriadnu robotu, tak očierňujete tých druhých, lebo nemajú ten váš názor. No to je niečo hrozné. Kde sa podela diskusia? Normálna diskusia. Kde si dvaja sadnú, vysvetlia si to. Aj napríklad u Dybákovej, ktorá skončila, lebo jednoducho ten formát, taký, aký bol neudržateľný, lebo keď niekomu skáčeš do rečí a povyšuješ sa nad neho, tak ti tam nebude chodiť. Z tých debát nemal nikto nič. A hlavne z toho nemal nič divák. Ja som toto, inak prihrajem si polievočku, lebo musím. Lebo však vieš, ak je to. Nikto ma nepochvália, keď ma niekto cez telefón začne chváliť, tak ho zrušíš. Tak musím to urobiť ja. My sme... Tak dobre, ja tento formát robím cez 10 rokov hej, v alternatíve. A zo začiatku, asi prvých 5-6 rokov, hej, nie, že zo začiatku, už potom bola infovojna. A stále nám ľudia vyčítali, že, no nie všetci samozrejme, ale niektorí, a že pozrite si obidvoch a nech sa tam pohádia, alebo že si bol na neho, a to do dneska bol si na neho meký, aj neviem čo, a tieto klasické mainstreamové sračky od našich poslucháčov som počul ich skrát. Pozrite sa, ak ja budem chcieť sa pohádať, vyhrať argument s Ficom, alebo s Kotlebom, alebo s takýmito, tak pôjdem do politiky. Rozumieš? Potom ja sa s ním budem, sadnem si s ním a budem sa s ním hádať do nekonečna, budem si presadzovať svoje a budem mu skákať po hlave. Keď budem jeho politický partner alebo protivník. My nie sme mainstream. My nepotrebujeme ani nechceme nejakým spôsobom vyhrať nejaké argumenty a hádky s nejakými pripečenými politikmi. Už to pochopte. Jasne položíme otázky. Jasne niekedy sú nepríjemné. Dáme mu priestor, aby sa vyjadril. Lebo on to tebe hovorí, nie mne. Ja si myslím, že čo mňa bude Fico o niečom presvedčovať, alebo ako nebláznite. A nezabúdajte, ešte sa preuším, a nezabúdajte na jednu vec, že ten, ktorý tu sedí, tak naložiť mu máte šancu vy. No, a to som chcel však povedať, že a potom máte priestor na to, nie je jak oni, Kovačiš, Hanzelová, Hanzel, či jak sa volá ten, že on si vyberá nejaké e-maily, čo tam pošlete a toto ideš rovno naživo a proste a ideš, hej. A ten priestor vám dáme, hej. Ani, že toto si sa ho mal spýtať a toto si mal... A však buď si rob ty rádiko, alebo zavolaj, ako ja neviem, čo ti mám na to povedať, hej. Ale zásada je taká, že vy platíte týchto politikov. A ak vám sa niečo nepáči, alebo niečomu nerozumiete, tak sa ho spýtaš a ja mu dám priestor, aby ti mohol odpovedať. Lebo ak mu začne skákať do reči, tak ty z toho nič nemáš. A toto som ja vysvetloval 11 rokov, že to je cirkus, čo je v mainstreame, hej, a že iba sa pozeráte na to, ako na nejaký, ja neviem, na nejaký zápas, ja neviem, alebo ja neviem na čo, alebo na boxerský zápas, ono, sa pozeráš, zabaví ťa to, hodinu sa smeješ, jednému fandíš, druhému fandíš, ale mu naloží to, tento, ale výstup z tej hodiny pre teba je nulový, ako pre občana. Rozumieš? A toto my sme zmenili. Toto je zmenené na Slovensku za posledných 10-11 rokov. Že ten výstup pre teba je nejaký a ty si s ním už urob potom, čo chceš.
Hej. Ale pokiaľ sa budú dvaja hádať, alebo ja budem jak Dybáková, rozumieš, budeme skákať do vlasov a neviem čo, do nekonečna, ty z toho nič nemáš. Áno, máš z toho zábavu, samozrejme, že máš. To ja ti neberiem. Ale ak tak pozeraj zábavné relácie. Politická relácia by ti mala dať niečo informatívne, si myslím ja. A aby ťa mohol ten politik informovať, ja ho musím nechať rozprávať. Rozumieš? Lebo ak ho nenechám rozprávať, tak to dodrbem tebe, nie sebe. A čo ja potrebujem, aby ste písali po Facebooku, že oj, ten Noro mu naložil, ten Noro je frajer, ten Noro je taký dobrý. Nie, moja služba tebe je tá, že ho nechám, aby ti tú informáciu dal. A ty si už s ňou rob, čo chceš, samozrejme. Hej. Ale oni im imrvére bránia v tom, hoci komu, aj tomu Matovičovi, oni im bránia tú informáciu dostať von, lebo on si presadzuje svoje. No, tak a ja by som to tiež robil, keby som bol politik. Rozumieš? Druhá strana je, že napríklad takí progresívci radšej neprídu do relácie, aby nevyzerali za debilov. Lebo jednoducho, keď si raz aktivista, celý život aktivista, žiješ z peňazí mimovládnych organizácií, a teraz nehovoríme o útulkoch pre psov, prosím vás, nemýlte si to. Máme tu kopec mimovládnych organizácií, ktoré sa naozaj snažia robiť dobre vo svojom okolí. Či už sú to skrášľovacie spolky, či už sú to útulky pre psov, pre mačky, či už je to, ja neviem, starostlivosť o seniorov. Ale tieto mimovládky nedostanú toľko peňazí zo zahraničia, ako tie, ktoré ovplyvňujú politiku na Slovensku. Už teraz pochopte konečne, že mimovládky sú mimovládky a mimovládky. Že tie, ktoré ovplyvňujú život politicky na Slovensku, lebo za to dostávajú peniaze, tak dostávajú peniaze, o ktorých sa tebe v tom útulku prepsovaní nesníva. Keby si dostal toľko peňazí, čo nadácia Otvorenej spoločnosti, tak celé mesto útulkové vybuduješ. Rozumieš? A toto sú ľudia, aktivisti v tom progresívnom Slovensku, ktorí nikdy nič v živote nerobili. Majú pochybné školy, ako aj Matovič alebo Boris Kolár. A v živote nič nevytvorili. Vždy sa len presierali cez tie mimovládky. A toto je progresívne Slovensko. Oni nemajú témy. Keď si všimnete, oni majú jedinú tému, čo majú, tak LGBTI a Green Deal. Nič iné. Tam končia. Ich predstavivosť je tak malá. A ešte šírenie nenávisti, ktoré sa ukázalo aj teraz. Skúsme názor Daga Daniša na to, čo sa udialo počas víkendu a pred ním. Pri progresívcoch a ich médiách sme si zvykli, že prehry nie sú neskrývanou dávkou paniky, lebo za jadro demokracie a slobody považujú seba, nie voličov a ich slobodné rozhodnutie. Nie, nie, nie. Lenže to, čo po niektorí z nich predvádzajú dnes, sme tu ešte nemali. Aspoň nie v takejto miere. Tradičné vyplakávanie prerástlo do stavov, ktoré sú chorobné v klinickom zmysle. Je predsa choré, aby psychológ verejne radil, ako si v takýchto ťažkých chvíľach môžu ľudia poplakať, objať psíka a ako on svoju politickú traumu potlačil liekmi proti úzkosti. Takisto je chore, aby sociológ hovoril o bolestnom zistení, s akými ľuďmi to žije v tejto krajine a ako budeme vystavení hanbe. Alebo aby europoslankyňa avizovala, ako zatvára kufle, lebo Slovensko je nadlho stratené. Ďalšia rada, že netreba hneď emigrovať, treba vraj vytrvať v boji s temnými silami, ktoré chcú Slovensku zo Slovenska urobiť guberniu krvilačného Ruska. A ak emigrovať, tak až potom, po veľkej finálnej bitke a po prípadnej prehre dobra so zlom. Pri tomto vyššom stupni zúfalstva, ktoré postihlo veľkú časť pokrokových poozerov a aktivistov, treba spozorniť. A nie len to, treba ich zastaviť. Pretože ženú ľudí za hranu, keď už pózovanie môže prerastať do bolesti, úzkosti a depresí a následne aj do závislosti od liekov alebo do nenávisti a agresivity. Asi im to nedochádza, ale robia to isté, čo roky vyčítali Kotlebovcom. Šíria frustráciu, hnev, zlosť, nenávisť voči iným. A šíria aj agresivitu, ktorá sa z médií prelieva do celej spoločnosti. Čo chcú vlastne dosiahnuť? Aby ľudia naozaj zvažovali emigráciu? Aby sa tí, ktorí nemôžu odísť, hanbili za to, že musia zostať? Aby úzkosť potlačali liekmi či drogami? Alebo aby v sebe pestovali zlosť a nepriateľstvo proti väčšine, ktorá nezvolila Korčoka za prezidenta? Lebo presne k tomu toto speje, k tomu bodu varu, nielen na sociálnych sieťach, na pracoviskách, v školách, v rodinách. Treba však dodať, že korene tohto stavu sú staršie. Loď bláznov, ktorú dnes sledujeme, je následkom mediálnych kampaní z minulých rokov. Boli to ultimatívne kampane v štýle kto nejde s nami, ide proti nám. Tieto kampane boli postavené na šírenie strachu a na podsúvaní tézy, že jediným východiskom z apokalyptického scenára je len víťazstvo toho správneho progresívneho tábora. V opačnom prípade hrozila skaza.
Bola to zmes strašenia, vyplakávania, citového vydierania, šírenia pocitu hanby a tlaku na podvolenie, ak nechcete patriť k dezolé scéne. Takto to bola nastavená pandemická kampaň a následná očkovacia. Takto bola nastavená vojnová kampaň na podporu Ukrajiny, lebo po Ukrajine vraj bude ohrozená celá Európa a celý Západ. A podobne bola nastavená aj volebná kampaň 2023. Stála na šírení strachu z Fica, Peleho a Danka ako bezpečnostnej hrozby, ktorá za nejakých okolností nesmie vyhrať voľby. Lebo inak vraj Slovensko čaká pohroma v podobe mafie, zločinu, vytrhnutia zo Západu a podmanenia krajiny Ruskom. Toto strašenie nebolo len nízke a primitívne, bolo načisto uletené mimo reality. Na veľkú časť spoločnosti však zabralo. Z malého PS vyrástol favorit na volebné víťazstvo. Potom prišli mediálne kampane na podporu Korčoka a diskreditáciu Pellegriniho. Korčok sa pokúšal v úvodzovkách o slušne a rázne vedenú kampaň. Mediá nie. Motorom kampane za zvolenie Korčoka, predtým Šimečku, predtým Čaputovej, predtým Kisku, bol strach z Fica. Nič iné. Známe, lebo Fico. Média nasadili staré osvedčené zbrane, šírenie strachu z apokalyptických scenárov. Strašilo sa koncom slobody, demokracie a nástupom Ficovej autokracie. Strašilo sa Pellegrinim ako kandidátom mafie alebo ako kandidátom Putinovho Ruska. Strašilo sa vymyslenou dilemou medzi slobodným Západom a ruskou porobou. A ako jediný únik z katastrofy sa ponúkal Korčok. Skúsme si teraz predstaviť, že časť spoločnosti všetkým kampaniám od roku 2020 až dodnes celkom nekriticky naplno verila. Verila, že očkovanie musí byť vynucované plošne, inak sa nedostaneme z krízy. Verila, že Rusko musí byť vojensky porazené, inak padne aj Európa. Verila, že Fica treba zastaviť, inak Slovensko čaká koniec demokracie a slobody. A verila, že Korčok musí zvíťaziť, inak Slovensko, pardon, túto krajinu, aby sme použili ich žargón, čaká skaza. Keďže všetky spomínané kampane boli vo výsledku neúspešné, časť ľudí je ťažko frustrovaná, vydesená a nemá ďaleko k strate príčetnosti. Z ich pohľadu je skôre zúfale. Nie sú všetci vzorne zaočkovaní. Celoplošné sezónne očkovanie namierené na mladších sa ukázalo ako nezmysel, bez opory vo vede. Nie, Ukrajina nezariadila vojenskú porážku Ruska. Nie, Šimečka nevyhral voľby. A nie, Korčok nie je prezidentom. Všetko sa skončilo spôsobom, ktoré médiá s krikom vyfarbovali ako pohromu. Panika v progresívnom tábore je pochopiteľná. Nie je to pritom chyba ľudí, ktorí tejto mediálnej drezúre naplno podľahli. Je to chyba progresívnych médií, ktoré pri kampaniach a presadzovaní politických zadaní rozohrali vabank. Buď alebo. Buď Korčok, alebo cesta do záhuby. Na prekonanie zúfalstva pritom stačí pomerne málo prepnúť sa z hysterickej roviny do racionálnej a z ošialu do normálneho, triezvého vnímania reality. Nebolo to tak dávno, čo progresívci a ich médiá ponúkali Pellegrinimu funkciu predsedu vlády v rámci širokej koalície. Dokonca na to naliehali ako na najlepšiu z dostupných povolebných možností. Pellegrini mal zariadiť vládu spolu s progresívnym Slovenskom. Bol to pre nich priateľný politický partner. Dnes, keď je Pellegrini zvolený za prezidenta, hádam, nebudú i tí istí progresívni aktivisti strašiť neodvratným koncom a vyzývať na emigráciu. Alebo? Mimochodom, tá loď bláznov, na ktorej sa už roky plavia poniektorí osvietenci a tvorcovia kampaní, je hlavným dôvodom, prečo ich kandidáti prehrávajú voľby. Ľudia už majú plné zuby ich strašenia, manipulácií, ultimát, nadradeného pózovania, posmeškov namierených na väčšinu a moralizovania, po ktorom sa v prípade neúspechu hádžu o zem. Alebo inak, väčšina spoločnosti usúdila, že politika je pre dospelých, píše Dag Daniš. Presne tak. Ľudia majú svoj vlastný rozum, prekukli. Mediálne kampanie progresívneho Slovenska, progresívnych politikov, liberálov a ich hlavnej vojnovej zbrani, médiám. Už mali toho plné zuby. Tých klamstiev sa napočúvali až toho strašenia a ďalších vecí. A už vám prestali veriť. Prestali chcieť sa báť. A to je hlavné. Poďme do prestávky, ale chcem len, aby som to uzavrel, lebo nebudem do nekonečne tieto voľby nejakým spôsobom rozoberať. Pellegrini je vo skryte duši slniečkar. Ako proste, to je môj názor a nikto mi ho nevezme. To, že až tak ostentatívne to neprejavuje, ani neprejavoval v minulosti, ale videli ste tie záblesky, hej, je podľa mňa pravdepodobne výchova jeho rodičov. Hej. Že zanechali teda asi nejakú stopu na ňom. A budete nadávať na neho. Hej. 5 rokov. Nebraním, že v kuse, ale budete nadávať a budete si mlátiť hlavosti. A prečo som ja toho debila volil? A neviem čo. Ale budeš môcť nadávať. Hej. A
jak sa zachová, ja to neviem. Hej, ako absolútne neviem predpovedať, že toto, alebo to, ja neviem. Neviem, čo urobí. Hej. Možno si uvedomí, ja neviem, koľko má 48 rokov a bude na najvyššom poste, aký existuje v Slovenskej republike, tak možno svojim debilovinám nepodľahne a bude sa správať, alebo sa bude snažiť správať ako štátnik. Nikto po ňom nechce, aby niečo zjednocovalo toto, ale proste nech sa správa normálne. Nič inšie po ňom ľudia nechcú. Vyhral voľby z jediného dôvodu. Hej. Jeho jediná devíza bola, že nie je Korčok. A áno, Korčok bol, je a bude vojnový štváč, lebo tak mu to kážu zo Spojených štátov. Takže proste takto sa veci majú. Hej. A nebyť Maďarov a Harabinových voličov, tak nevyhral. Lebo vidíš, že on stiahol, no potreboval, ja som to odhadoval nejakých 250,000 hlasov a dostal ich. Hej. Lebo tam bol 100,000 pod ním a potreboval samozrejme viac, lebo tento si nejakých 100,000 naťahal ešte z týchto nových tam však v kútoch. Ja som volil v Moravskom Svetom Jáne, aby ste vedeli. Ale bol som sekulia u kamoša a tam hlásili už kúto, že tam vieš Čech, tam autobusy a vlaky a neviem čo, už to tam chodilo a to boli Imrvére slnečkári. Tie kúty vyzerajú ako slnečkárske miesto, ale nie sú a robia to títo cezhraniční. Hej. Hlavne zo Znojma tam šli a neviem čo. Hej, takže ja som tiež prispel samozrejme v tom bratislavskom kraji na niečo. No a tak takto sa veci majú a uvidíme, čo Peter Pellegrini urobí. Hej, ale poviem vám tak, že ako nemáme samozrejme, nevytešujte sa, nemáme proste to v suchu alebo ja neviem čo. Hej, ale ten okamžitá gulka do hlavy, tu sme nedostali. Hej, alebo tomu sme sa ubránili. Zatiaľ. Hej, ale rozumieš. Hej. No práve o tom je aj komentár Ďura Poláčka. Juraj, ďakujeme ti veľmi pekne. Juraj Poláček sa síce v domácej politike nikdy nevyjadroval, ale teraz z pohľadu neutrálneho pohľadu, z takého pohľadu z vrchu, sa pozrel na to, čo prebehlo počas tohto víkendu. Áno, ako ty hovoríš, vyhrané ešte nie je. Zdravím vo spolok, takže zobudili sme sa do nového rána a keď slnko opäť vyšlo, nestala sa žiadna tragédia, jednoducho Slovensko si zvolilo nového prezidenta. V čom je to výnimočné? Osobne som predpokladal víťazstvo druhého kandidáta Ivana Korčoka kvôli jednej veľmi podstatnej veci. Všetky médiá boli na strane tohto kandidáta a bolo to až, dá sa povedať, nechutné. A bolo to veľmi polarizujúce, veľmi ostré a bolo to skutočne niekedy až za hranicou slušnosti. A bolo jedno, že či hovoríme o televízii, či hovoríme o internetových médiách alebo o printových médiách, prakticky neexistovala žiadna taká mainstreamová podpora toho súčasného kandidáta, respektíve Petra Pellegriniho. A predpokladal som, že tie metódy programovania verejnej mienky sú už dnes tak vyspelé, že to dokáže zvrátiť to, že reálne je teda ešte veľká časť Slovenska naladená, tak dalo by sa povedať, pronárodne a konzervatívne. Ale tá mobilizačná schopnosť tej druhej časti Slovenska, dá sa povedať, alebo voličov, ktorí sú už nastavení na tie tzv. Prozápadné hodnoty alebo chcú byť vo všetkom rovnakí, ako treba z Brusel alebo Washington. Jednoducho sa dokáže prinútiť vstať a ísť ku voľbám. A to sa aj ukázalo. Zuzana Čaputová vyhrala s počtom hlasom niečo cez milión a Ivan Korčok dostal 200,000 hlasov viacej. Čo znamená, že skutočne to nadošlo k veľmi výraznej mobilizácii tej progresívnej časti slovenských voličov. A nie je to vôbec zanedbateľná vec. Na druhej strane však došlo k niečomu, čo má aspoň v krátkodobej perspektíve veľmi ťažké následky pre celú mediálnu sféru.
Ukázalo sa totiž, že tie predchádzajúce prieskumy o tom, že dôvera v tie mainstreamové médiá je na Slovensku jedna z najnižších, dá sa povedať, na svete. Proste ľudia neveria tomu, čo počujú, či je to už televízia, nejaké spravodajstvo, alebo dokumenty, alebo si prečítajú nejaké články. Proste tomu neveria. Niečo už naznačovalo víťazstvo Hlasu a Smeru, alebo počet hlasov, ktorí získali tieto dve strany, pretože tie sa programovo uchýlili mimo ten pláštik tých mainstreamových médií. A začali oslovovať vo výraznej miere práve tú nemainstreamovú časť toho informovania verejnosti, keď to takto nazvem. A to sú tie rôzne, dneska sa aj nazývajú alternatívne médiá, ale kto ma pozná a počúva, tak viete, že ja to slovo nemám príliš rád. Ja skôr podporujem niečo ako kooperatívne médiá alebo médiá mimo tzv. Hlavného prúdu. A zároveň si osobne myslím, že tá časť médií, ktorá je mimo toho hlavného prúdu, tak oslovuje ľudí nie na základe toho, že tí ľudia chcú protestovať, ale na základe toho, že jednoducho tie médiá toho hlavného prúdu klamú. A to je jedno, či ide o politiku, či ide o ekonomiku alebo nejakú kultúru. Proste klamú na dennej báze. Aj klamali treba, že migranti nám prinášajú nejakú prosperitu. Prinášajú nám naopak chudobu, prinášajú nám kriminalitu, prinášajú nám choroby. Je to holý fakt, ale to sa v týchto médiách nedozviete. A rovnako je to aj s vojnou na Ukrajine. Ukrajina neustále vyhráva, Rusko neustále prehráva, ale bohužiaľ realita je taká, že Rusko postupuje. A pripomína mi to ten slávny vtip ešte z čias druhej svetovej vojny, keď píše vojak rýchlej divízie z východného frontu. Milá mamička, tvrdo bojujeme denne tú červenú armádu, bijeme, postupujeme denne aspoň tých 40-50 kilometrov, niekedy aj 60. Ak to takto ďalej pôjde, tak o mesiacom v Pozdišovciach. Presne takto isto to funguje aj v tejto sfére. To znamená, že ľudia prestali veriť týmto médiám. A prečo je to zlé z toho krátkodobého hľadiska? No, pretože to má ten taký psychologický efekt. Keď viete, že máte žiť v nejakom prostredí a môžete si vybrať, tak iste si vyberiete prostredie, kde vás nebudú ohovárať, kde vám nebudú nadávať, kde sa budete cítiť komfortne. Uzatvárate sa do bubliny známych vzťahov, známych názorov alebo podobných názorov, ako máte vy. Čo potom znamená, že ak máte pred sebou dva druhy médií, kde sa ukazuje, že tie médiá jednoducho klamú na dennej báze, vy viete teda, že klamú, aj oni vedia, že klamú a vy viete, že oni vedia, že klamú a tak ďalej. A to znamená, že by to ešte ďalej prestanete sledovať, ak sa ukázalo, že jednoducho aj počas týchto volieb klamali. Aj počas týchto volieb vyrábali určitý príbeh, ktorý nemá žiadnu reálnu hodnotu. A tým pádom ešte viacej prestanú sledovať, ešte menej prestanú veriť týmto médiám a uzatvoria sa do tej bubliny tých médií mimo toho hlavného prúdu. To znamená, že dá sa očakávať ešte hlbší pokles toho, čo tvorí vlastne gro toho mediálneho biznisu. To znamená prilákať ľudí na to, aby tam chodili. Samozrejme, z toho vyplývajú aj nejaké reklamy. Ale vzhľadom na to, že médiá sa dneska už stali nejakou takou zbraňou, v podstate politickou silou, ich platenie a sponzoring už nezávisí od ich ziskov. Oni sú preferované, alebo ich financovanie je preferované nie na základe toho, či zarábajú, ale na základe toho, čo hovoria. Preto je úplne zbytočné očakávať, že po prípadnom znížení nejakých reklamných
príjmov dôjde k prehodnoteniu tej politiky či pri znížení predplatiteľov, že sa začnú tí redaktori správať inak. Pretože to vôbec nie je politická, to nie je ekonomická požiadavka, to je politická požiadavka. Oni sú platení za to, aby robili politiku. Tak ako sú dneska mimovládne organizácie, neziskové, zároveň vysokoziskové a zároveň tvoria súčasť tej politickej sféry. Aj, to znamená, že sa ešte prehlbí tá nedôvera v médiách. Ľudia sa proste uzatvoria pred vplyvom týchto médií ešte viacej. Ale stále opakujem slovo z krátkodobého hľadiska. Prečo je to dôležité? Pretože z dlhodobého hľadiska sa zatiaľ nezačali robiť kroky, ktoré by to mohli nejako vplyvniť. Možno poznáte výraz dlhý pochod inštitúciami. To založili, alebo vzniklo to ešte pred druhou svetovou vojnou, keď nejakí myslitelia marxizmu zistili, že Marx vo svojich víziách neodhadol to, že ako bude fungovať nejaká vojna. Predpokladal totiž, že proletariát využije vojnu na to, aby sa chopil k moci, ale to sa nestalo. Proletariát naopak bojoval na strane kapitalistov. A oni si povedali, že takto to nejde, identifikovali príčiny, prečo sa to stalo a povedali si, že budú ovplyvňovať kultúru, školstvo, mládež, aj proste vychovávať ďalšie a ďalšie generácie a nazvali to dlhý pochod inštitúciami. Mimochodom, pochádza to od jedného mysliteľa talianského, marxistu, volal sa Antonio Gramsci. A tento stál vlastne pri koreňoch dnešnej Európskej únie. Má aj sochu v Bruseli, považuje sa za jedného zo zakladateľov tejto myšlienky. Aj to ukazuje, že kam sa posunula tá Európska únia, alebo z akých koreňov vyrastla tá Európska únia. A preto z krátkodobého hľadiska je to možno nejaká strata, ale ako aj ukazuje tá mobilizácia pri voľbe Ivana Korčoka, je to len dočasné. Pretože pokiaľ sa nezačne tvoriť dlhý pochod inštitúciami aj z toho nejakého iného pohľadu, z iného politického myslenia alebo prúdu, skôr alebo neskôr, mladí ľudia dozrejú, budú mať ďalšie deti, ktorí už budú pevne presvedčení a vychovaní, že táto cesta, ktorú reprezentuje Smer a Pellegrini, že je nesprávna a zvolia si toho správneho kandidáta, zvolia respektíve tie politické strany, keď prídu k moci, zavedú také nástroje politické, aby nebolo možné potom už ďalej zvrátiť tento trend. To si napríklad uvedomil svojho času aj Viktor Orbán, ktorý pre tú svoju víziu Maďarska do ďalších generácií postupoval presne týmto spôsobom. Čiže je tam veľmi silný tlak na školstvo, aby sa vychovávalo v tom patriotickom duchu, aby sa presadzoval ten konzervatívny pohľad, aby to nebolo tak ako v Bruseli. Vyhnal Stredoeurópsku univerzitu platenú Georgeom Sorosom. A to vlastne vedie k tomu, že z dlhodobého hľadiska Maďarsko má nejakú perspektívu, že ten trend toho dlhého pochodu inštitúciami tam bude zvrátený a naopak, ako dozrejú tieto generácie, ktoré budú vychovávané v tom inom duchu, budú už voliť inak. Nebude to možno Fidesz, nebude to Orbán alebo niekto, kto reprezentuje tú politiku, ale rozhodne tí ľudia budú mať iný pohľad na svet ako ten, ktorý majú dnešní, povedzme, Češi, Slováci a tak, ktorí sú vychovaní už na základe bruselských grantov, na základe tých myšlienok neomarxizmu, na základe preferencie všetko iného, len nie národno-kultúrneho a tak ďalej. Čiže pokiaľ nedôjde k nejakej zásadnej zmene v oblasti školstva, v oblasti kultúry, nielen teda formálne, že teraz zoberieme peniaze jednej, dvom mimovládkam a dáme to Matici slovenskej, alebo na opravu strechy reduty, tak skôr alebo neskôr v tej dlhodobej perspektíve tento prúd vyhrá. Na to sa treba jednoducho pripraviť, to je holý fakt. Demografia sa nedá nejakým spôsobom oklamať a pokiaľ raz vidíte tu na trendy, že tá mladá generácia je nastavená určitým spôsobom, tak sa toto proste všetko zmení.
Hovoríme samozrejme o stabilnej situácii v tom nejakom našom regióne. Čiže keď sa všetko bude vyvíjať takým spôsobom, môžu tu byť nečakané faktory iného druhu toho typu, že ja neviem, Európska únia, respektíve NATO, nezvládne konflikt na Ukrajine, respektíve v Izraeli, nezvládne nejakú migračnú krízu, nezvládne ekonomickú krízu, ktorá sa na nás chystá vzhľadom na to, že tie dlhy sú dneska už nesplatiteľné a môže sa všetko zmeniť. Ale zatiaľ pri tej stabilnej politickej situácii môžu teda oslavovať tí priaznivci toho mainstreamového pohľadu, aj to menej progresívneho alebo neprogresívneho, z toho skôr konzervatívneho a národného, tak ako to bolo dneska prezentované. Ale netreba zabudnúť, že koniec každých volieb je zároveň začiatkom ďalších volieb. Už o pár mesiacov sú tu na voľby do Európskeho parlamentu. A znova si treba uvedomiť, že Peter Pellegrini vyhral zásluhou nebývalej politickej motivácie, nebývalej koncentrácie síl všetkých, ktorí teda boli proti tomu progresívnemu, probruselskému smerovaniu slovenskej politiky. A opakujem, nebývalej, málokedy v tej histórii slovenských prezidentských volieb bola tak vysoká volebná účasť cez 60%, a toľko ľudí dalo hlas jednému kandidátovi. Proste tá mobilizácia bola enormná. Dá sa očakávať, že mobilizácia do európskych volieb nebude. A preto vlastne ten potenciál ľudí, ktorí sú ochotní prezentovať tú dôležitosť tých volieb, je skôr na strane práve tých progresívnych. Ak mám pravdu, tak o pár mesiacov sa ukáže, že skutočne toto bolo len krátkodobé víťazstvo. Že progresívne Slovensko bude mať ešte silnejšie zastúpenie ako dnes. A ľudia, ktorí sú na strane súčasného prezidenta Pellegriniho, novozvoleného prezidenta, naopak budú mať možno ešte menšie volebné zisky ako doteraz. Čiže treba sa vždycky pozerať s nejakým výhľadom, s výhľadom dopredu, a pokiaľ chce jedna alebo druhá strana si upevniť tú svoju pozíciu alebo zvrátiť tú pozíciu, tak treba jednoducho plánovať nie s výhľadom na týždeň, na mesiac, ale skutočne s výhľadom na celé generácie dopredu. Len toto môže zabezpečiť ľubovoľnej myšlienke, ľubovoľnej ideológii, to, čo zabezpečí teda aj prežitie. Hej? A pokiaľ sa toto nestane, tak bohužiaľ strana, ktorá je na sa teší teraz víťazstva, tak potom už o pár rokov alebo o nejaké ďalšie voľby, o pár rokov, ja neviem, o 5 alebo o 10 rokov, jednoducho zanikne, pretože tie generácie, ktoré prídu a boli vychované, tak to prevalcujú. Dobré ráno. Obraz, Adrianko, obraz. Ja som ho neprepal, prepáč. Aj. Ja som bol prepnutý na seba, len niekto tu prepína, lebo nestihol to urobiť dovtedy, dokedy bolo treba. Tá predchádzajúca pesnička s názvom Medvedia revolúcia, Peťo, pozdravujeme, je takou predzvesťou toho, o čom sa budeme baviť teraz. Hej. Mali sme tu kauzu medveďa z Liptovského Mikuláša, ktorý bol teda nájdený pomocou techniky, čo samozrejme spochybňujú všetci odborníci na slovo vzatí. Jeden z nich sa volá pán Kiča, ktorý sa dokonca rozhorčoval nad tým, že aká biometria o takej technológii na západe ani nepočuli. Minimálne 30 rokov sa používa. Biometria. Nie, na západe asi počuli, on nepočul. Odborník. Sa používa biometria v... No Maťo, teraz mi darmo budeš volať. Sa používa biometria v kriminalistike. Lebo keď máš páchateľa, ktorého nájdeš na ulici, máš na kamerovom zázname a má, čo ja viem, napríklad rúško, alebo má prilbu motocyklovú, alebo je inak zahalený, tak podľa vlastne toho tela, podľa spôsobu chôdze, ty vieš stotožniť toho človeka. Hej? Ale pán Kiča samozrejme o tom nepočul. No a keď hovoríme o tom medveďovi, o tom, ako sa ho podarilo dostať,
tak privítam v štúdiu Juch, túto pána inžiniera, poslanca Národnej rady Rudolfa Huliaka. Dobrý deň, prajem všetkým, som rád opäť medzi vami. Zabrumte troška. Dobré ráno, pán Huliak. Imitáciu medveďov. Mali by ste sa. Keď ste toľko pojedli tých medveďov, musíte už aj brumkať ako medveď, nie? Tak možno mám vymenenú krvnú skupinu, ale brumka to, ale to sa je, ešte to je zburča, ako ja si myslím, že ja brumkám im dosť po tých nervoch. Ale tú krvnú skupinu máte zburča, ako nie z medveďov. No a tým druhým je vám dobre známy Dominik. Pekný deň prajem. Dobré ráno. S tým svojím dronom lietal od toho momentu, kedy sa ten incident stal v Liptovskom Mikuláši. Ale ten medveď bol nádený, stotožnený a nakoniec, ako to hovoria, eliminovaný. Dobre, ale než začnú medveďovi rozprávať, ja sa chcem spýtať pána Huliaka. Pán Huliak, čo vravíte na výsledky prezidentských volieb ako politik? Toto mi chýbalo normálne. Čo? Čo vravím ako politik? No, povedal by som, že stojíme za koalíciou a prispeli sme k tomu, aby nebola rozvrátená. Pretože si neviem predstaviť, čo by nasledovalo, keby nebol zvolený za prezidenta Peter Pellegrini. V akom zmysle? Zase bola najhoršia SNS. Prečo? Však SNS podporila Pellegriniho, nie? Áno, veď hovorím, že my môžeme za všetko. Od globálneho otepľovania, cez rozruch v štáte, cez prípade, že by nebol zvolený nezvoleného prezidenta a všetko ostatné, čo sa v koalícii udeje, je vždy zlá, len tá SNS. Ja vás to naučím. Počúvate, pán Huliak. Vždy musíte povedať, to nie je, a to ten Danko. To Danko všetko. Ako ja nepatrím medzi ľudí, tí, čo ma poznajú, čo sa na niekoho vyhovára. Vždy som bol naučený prebrať zodpovednosť vlastnú sám za seba, takže toto odo mňa nepočujete, chlapci. Dobre, a ako občan? Ako občan som spokojný z toho titulu, že poznám Petra Pellegriniho osobne a viem, že je to v prvom rade človek a ten Korčok to je obyčajný americký stroj naprogramovaný a myslím si, že ani na záchod nejde bez toho, aby nemal noty z americkej ambasády. Čo robíte na tú jeho reakciu po voľbách, že nebol schopný ani pogratulovať víťazovi, hej, a vyhrážal sa? By som povedal, typická reakcia slabocha. A to bola ukážka nervov človeka, ktorý vie, že je politická mŕtvola a skončil. Minimálne na 8 rokov. Ale ja som počul zo zákulisia, sa mi donieslo, že v podstate celá opozícia by strašne chcela, aby bol Korčok prezident. Lebo si boli vedomi toho, že ak sa nestane prezidentom, tak ten potenciál použije v politike. A vyžerie komplet všetky opozičné strany, vrátane KDH, a najmä KDH, SAS a Slovensko. A z tohto sú v úplnej panike. Viete čo, chlapci, nedivil by som sa ešte jednej veci. Keby sa teraz stalo to, že budúci rok na nejakom sneme PS by sa stal Korčok predsedom Progresívneho Slovenska, pretože Mončiči nespĺňa atribút lídra v žiadnom slova zmysle. Ale pani Vašari, ja povedal, že to je štátnik. Ale príde mi to také ufňukané decko pre Boží. On sa síce naparuje, sa tvári, že prešiel znova do mutovania, ale podľa mňa on ani len tou postavou, ani ničím, čo koná, akým spôsobom sa vie postaviť za názor alebo čokoľvek, je to furt len to kývkanie tou hlavičkou naučené. Strašne smiešne mi pripadá ten človek. To nemá váhu lídra proste. Líder strany musí byť... Ja vlastne tú stranu ako niekto, tak ho vymením už dávno. Ako povedzme si otvorene, veď tie chabé pokusy, čo sa týka predsedu, toho hnutia celkovo, včetne tej Biháriovej, ktorá tam bola pred ním, tak asi veľa peňazí proste investovali do toho Šimečku, preto sa im zadarilo skutočne ten Soroš a ostatní jemu podobní. Dali do toho nemalé peniažky, tam je ten výsledok. Hej, sme sa smiali, že Pellegrini sa stal prezidentom po pomaly 25-ročnej nejakej politickej histórii. Čaputovú, ja som nevedel deň pred voľbami pomaly, kto je Čaputová. Zrazu my máme prezidentku, nejaké dievča zo skládky s pofidernou minulosťou advokátky aj so všetkými tými pochybnosťami ohľadom jej samotnej advokátskej praxe. Čiže ako ja fakt ešte raz vyslovím tú vetu, ktorú som povedal, Slovák je politický sadomasochista a potrebuje sa nejakým spôsobom skrátka trápiť a vždy si tam navoliť niekoho, kto ho oklame, zradí, zapredá alebo urobí s ním čokoľvek. Len akurát nikdy mi nejde do hlavy, že tá naša krátkodobá pamäť dvojtýžňová pred voľbami. Toto je pre mňa veľká neznáma a pevne verím, že za tieto 4 roky sa dopátram k príčine,
tohto slovenského fenoménu, lebo pre mňa je to niečo nezlúčiteľné so zdravým rozumom. Skrátka. Čo sa tu na Slovensku deje z titulu toho, že ja si nepamätám politické pôsobenie kandidáta, ktorého ja idem voliť. Veď toto by tu nikdy nemohlo vzniknúť takáto situácia, keby Slováci reálne rozmýšľali, vedeli si pospájať fakty a nerozmýšľali systémom, čo bude len zajtra a čo bolo včera. Veď predsa, ja keď sa pozriem na celý ten politický vývin a vývoj, trošku sa zaujímam o tie spoločenské veci, pretože sa ma bezprostredne každý od Boha deň týkajú. Týkajú sa moje peňaženky, moje životné úrovni, všetkého, čo s tým súvisí pre Boha živého. A aby si oni nesledovali, kto si z tých politikov sredohu by, kto nie a kto akým spôsobom mení názor, ale hlavne príčinu zmenu toho názoru. Veď dneska zase, musím vám povedať, toto Kotleba natočil tam video, ako dneska mám byť finančný výbor, má sa tam riešiť otázka toho, či Slovensko súhlasí s digitálnym eurom. No poviem vám jednu vec. Obvolal som od rana asi všetkých, čo s tým majú nejakú súčinnosť a zistili sme to, že je tam len nejaká klauza, aj to len v zátvorke, kom vtedy sa to uvádza, že má sa, ako by som povedal, oboznámiť ten výbor financí s tým, že niečo Európska únia v tomto slova mysle z komisie vydala. A ďalšia vec, odsúhlasenie digitálnej meny, keď stojíme pred ňou, budeme prví, ktorí budeme hlasovať proti tomu, aby boli zrušené fyzické peniaze na Slovensku. Len tu je otázka potom toho, keď si to všetci tak v hlavách uvedomíme, ako náhle by Európska únia prešla na digitálne euro, musela by zrušiť papierové euro. A darmo Slovenská republika sa bude byť doprst, my ideme byť za zachovanie papierového eura, keď skrátka fyzicky nebude to euro. Čiže potom bude len jedna otázka, odísť z eurozóny preč a znovu mať doma platnú slovenskú korunu fyzický peniaz, ako taký. Takže už toto balamutenie z Kotlebovej strany, ktorý dosiahol, si myslím, už konečne výsledok hodný jeho 0,53% alebo 51%, neviem, či nemal dokonca pod 50%. A skrátka toto oblbovanie ľudí, ktorí ešte stále sa chytajú na tento populistický štýl politiky, namiesto toho, aby skutočne sledovali politiku, kto pre nich robí a kto je proti ním, tak už toto by malo prestať, pretože na toto Slovensko dopláca. Konkrétne na toto, na túto povrchnosť, na toto šaudiarenie a na toto zaobchádzanie s ľuďmi takýmto spôsobom. Keď si pozrú, akým spôsobom sme my sa dostali do politiky a aké otázky riešime, tak dneska sme tu svedkom toho, že riešime otázky populácie medveďa hnedého, ohrozenie ľudí v mestách, na vidieku a všetko preto tá SNS robí aj my s prostredníctvom Tarabu, alebo všetci proste, ktorí sme s týmto do toho išli. Takisto, keď sme išli raz cez mimovládky a dneska je na stole zákon, ktorý ide mimovládky označovať ako zahraničných agentov a chce vlastne stransparentniť toky ich peňazí v nich, tak už by si toto mal ten Slova konečne všimnúť, že ten Huliak si asi nesral do huby, že išiel do toho parlamentu s týmito témami a stojí si za nimi. Ale nie, dneska počúvame len ako ten je chrunkavý, ale ja už potom neviem, na čo som do tej politiky išiel, keď mi neustále nakladá niekto z republiky alebo od Kotlebovcov a popri tom si nevie dve a dve spočítať, že skutočne robíme to, prečo nás tí ľudia tam pozvali. Viete, potom... viete, aká je vaša chyba? Hneď vám to poviem. No máte veľa chyb, ale jednu vám poviem teraz. Budem vám to postupne dávať nasledujúce 4 roky. Vy počúvate a reagujete na reči irelevantných ľudí. Rozumiete? A čo, však nech si tej republike, veď nech si povie, veď a čo? Tak vy ste sa rozhodli niečo, že idete robiť. Ľudia vás kvôli tomu zvolili. Vašou psou povinnosť je to dokončiť bez ohľadu na to, čo ja poviem, alebo niekto z republiky predsa. Nie? Asi je to pravda. Ja som si to už minule tak uvážil, že asi nejdem na toto vôbec reagovať. Len to človeka mrzí, lebo keď si... No, ale tak to nečítajte. Naučím vás niečo, pán Huliak. Nečítať, nekrmeť trola. Sedím na takomto mieste, kde je takýto mikrofón. Áno, tiež som si bral niektoré komentáre. Dneska som mal autofúk jedno. To si nesmiete brať. Ja som asi ešte ten blbý, čo ho to chytí za srdce a krivda. Ešte ste zelený, počkajte, veď. Greenhorn, ako sa hovorí. Patrí, ale ja zelený budem vždy. Ja iné veci v šatníku ani nemám. Dobre, dnes mala byť mimoriadna schôdza Národnej rady, ktorá bola zvolávaná práve kvôli medveďom. Nie je, preto tu aj sedíte obidvaja. Čo sa stalo? Pán minister Taraba rokoval s KDH o tom, že či podporia náš ústavný zákon, aby to vlastne malo zmysel
zasadať, pretože potrebujete 90 hlasov. Z KDH dospeli po pomaly víkendovom rokovaní k tomu, že navrhlo KDH riešenie, že keby sa otvoril zákon o civilnej ochrane, kde sú všetky, dá sa povedať, procesné záležitosti prispôsobené tomu, aby v prípade ohrozenia zdravia života ľudí, len tam to bolo z titulu životných pohrom, po prípade nejakých bomb alebo nejakých incidentov ohľadom terorizmu, vojny, tohto všetkého, ale skúsia tam zapracovať novelu ohľadom chráneného alebo respektíve podané živočícha, šelmy, ktorá ohrozuje ľudí ako takých v prípade jej premnoženia, tak to ideme skúsiť cestou normálneho zákona, klasického. A toto nepotrebujete KDH, ale? A na toto nám KDH prislúbilo vlastne aj podporu, čo sa týka v kluboch, aj teda vo výboroch, aj čo sa týka podporu v pléne, že by tá rozprava a to všetko nemuselo mať taký agresívny charakter a tam sa oddelí meso od zrno od niečoho iného, ako sa hovorí u nás poľovníkov, takže by to mohlo v tomto slova zmysle byť aj nie tak až tak surový politický náklad, aký spôsobil by práve ten ústavný zákon. Dobre, bude to niečo meniť na tom, ako sa bude pristupovať k tým nebezpečným jedincom? Určite takto. Viete, že či jeden alebo druhý zákon, či čo umožňuje, čo neumožňuje. Nie je na mieste posudzovať to, či ten nebezpečný jedinec je konkrétne ten, alebo nie je. Pretože tu už skutočne medveďa populácia dosiahla úroveň, kde musíme rázným spôsobom zasiahnuť do tých počtov, pretože jeden deň eliminujeme nebezpečného jedinca a na druhý deň potom istom naučnom chodníku, lebo to volám, že ten naučný chodník, keď raz tie medvede urobia tú pachovú stopu do toho intravilánu obci, tak ten medveď ďalší je hneď zvedavý, že prečo tam tá stopa je intenzívna a prečo tam skrátka tí jeho predchodcovia chodili. Čiže ten medveď jeden deň problematicky môže byť odlomený a následne na druhý deň tam môže sa zatúľať úplne iný medveď s úplne iným zámerom. Čiže už tu nie je skutočne na mieste riešiť otázku len problematických jedincov, ale naozaj zasiahnuť, čo sa týka počtu populácie, len momentálne v zmysle platnej legislatívy na Slovensku nastavenej za posledné 4 roky aj v rámci Bruselu, aj v rámci Slovenska. S tým samozrejme ruka v ruke elokované množstva miliónov európskych prostriedkov, pretože treba si uvedomiť jednu vec a nadchádzajú tie eurovoľby. Niekoľkokrát som to už zopakoval. Treba si uvedomiť, koho si navolíme do toho Európskeho parlamentu, lebo akýkoľvek počin domácej politiky je v zahraničí interpretovaný v neprospech Európskej únie. Slovensko dávané za vzor outsidera, porušovateľa všetkých noriem a predpisov. Popri tom oni by absolútne ani netušili, čo sa tu deje, keby tu nemali pár ľudí typu Viezik, Hojsík aj spol, ktorí chceli zo Slovenska spraviť ukážkovú krajinu Green Dealu a všetkých tých zelených reforiem, ktoré si navymýšľali od stola, ktoré nemajú s reálnym životom nič spoločné, ktoré nemajú ani len jednu dopadovú socioekonomickú štúdiu alebo niečo iné, ako sa to odrazí na našich peňaženkách, na hospodárstve, na našom živote, životnej úrovni a všetkým, čo s tým súvisí. Čiže skutočne tu Slovák sa už musí zobudiť, ako sa išiel zobudiť teraz do prezidentských volieb, tak si musí uvedomiť, že takýmto spôsobom, ak chceme ešte nejako zreformovať tú Európsku úniu, ak chceme niečo skutočne pre tú Európsku úniu spraviť v zmysle toho, aby sme zachránili jeho hospodársko-ekonomický efekt podstaty, ktorý na základe ktorého vznikol, že vlastne tie štáty kooperujú v rámci hospodárstva, ekonomiky a všetkého ostatného nad rámec samozrejme tohto ideopolitického marazmu, ktorý z toho vytvorili technokrati a komisie, ktoré sú nikým nevolené, podotýkam, a robia si tú svoju špinavú politiku, tak tu si treba uvedomiť, že treba zdvihnúť zadky, ísť voliť a do toho Europarlamentu, lebo zase sa tam všetci spoja v rámci PSK, liberálov, tí voliť pôjdu a zase nám tam navolia ľudí, ktorí budú kolaborovať s európskymi technokratmi a budú hejtovať Slovensko, zamedzovať cenka toku európskych peňazí, vytvárať nám infringementy, rôzne pokuty, všetko, čo sme dostali. A zase budeme len brzdení aj v otázke tej riešenia otázky problematiky medvedej populácie premnoženej. Nedovolia nám toho medveďa preklasifikovať na živočícha, ktorého vieme poľovne obhospodarovať. To znamená, že vieme sa o tú populáciu starať a uviesť ho do stavu, kde nebude pre človeka v intravilánoch, extravilánoch nebezpečná. Ten medveď bude zachovaný ako naše kultúrne dedičstvo vo svojej podstate a aj ako živočích chránený
Veď my sme ho začali chrániť. Ja už neviem, koľko razy mám povedať, že z 10 medveďov pomaly sme vychovali populáciu, ktorá je tu dnes, tých 90 rokov, do tých 1000 medveďov. Slovensko ani nepostrehlo, že má akurát sa s nimi mohli píšiť. A toto treba uviesť na pravú mieru vo všetkých ostatných legislatívnych procesoch Európskej únie, ktoré priamo na nás vplývajú, lebo sme sa zaviazali pri tých prístupových rokovaniach Fiegel a spol, že skrátka budeme implementovať európske predpisy na naše. Áno, ja mám návrh, vyvážajme medveďov do Veľkej Británie, nechce do Nemecka. Nechce ich nikto, veď sme skúšali. Najväčšie záťaž pre zoologické záhrady sú šelmy. Nie do záhrady, normálne v Berlíne treba vypustiť. V Bruseli treba vypustiť, lebo ja som rozumel tak, že prečo tie medvede zliezajú dole. Bolo mi to vysvetlené v mnohých reláciách, či už tu štúdiu, alebo som sa bavil s polovníkmi. Jednoducho, ak ten medveď je premnožený, medveď je teritoriálne zviera. To znamená, že ten samec si stráži to svoje teritorium, značkuje si ho. Takže tie mladé medvede nemajú šancu. Preto sa stiahujú tam, kde tú šancu majú. Presne, ďalšia vec je, medvedica, ak má 1, 2, 3 mladé, tak sa čo najďalej snaží dostať od týchto dominantných medvedov. Lebo tie medvede, v podstate tie mladé pozabíjajú. Období párenia majú tendenciu vyzabíjať celé potomstvo, aby vypudili medvedicu sa páriť. Áno, aby vlastne ich genetický odkaz bol zachovaný. Áno. Čiže tieto medvede, či už sú to medvedice s mladými, alebo tie mladé medvede, sa sťahujú inám. A Slovensko nevieme nafúknuť. A môžeme robiť, čo chceme, môžeme sa postaviť na hlavu, odrážať ušami. Nevieme nafúknuť. Polovníctvo je o tom, a niektorí to povedú, ježiš, polovníci, ale naozaj, či už lesníci alebo polovníci, my sme hospodárska krajina. Môžete si hovoriť, kto chce, čo chce. Agrárno-lesnícka podstata krajiny je tu prevažujúca. Tieto stavy, a či už sú to medvede, či sú to muflóny, srny a tak ďalej, poľovník má za úlohu, tak samozrejme sú aj poľovníci, ktorí sú registrovaní pytliaci vlastne, ale majú za úlohu sa o tú zver, ktorú máme na Slovensku, starať. To znamená, ak sa ide strieľať, odstrelí sa chorá zver, je zakázané strieľať výstavné kusy, teda chovné, teda jeleňov, daniele, muflóny, ktoré naozaj tú genetiku majú veľmi dobrú a teda ju môžu roznášať ďalej. Čiže tí poľovníci sa o toto starajú. Ale oni nielen nestrieľajú na meso. Aj takí sú. Ale koľko z tých hojsíkovcov, viezikovcov a podobných boli v lese prikrmovať? Zver vysokú a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to nie je o tom, že my chceme vyzabíjať všetkých medveďov, ale tá regulácia je potrebná aj pre dobrý zdravotný stav tej populácie, kedy my vieme odstrániť chorých jedincov a tak ďalej. A my sa vieme o tých medveďov postarať. Veď sme to tu mali 10 ročia, 100 ročia, kedy sa či už lesy, alebo aj tá zver v tých lesoch obhospodarovala. A dneska ten problém práve zaznamenávame aj u tej medvedej populácie, že medvede, ktoré dosiahnu určitý vek, by už mali mať určitú váhu a veľkosť. A u nás ho už nemajú, pretože jednoducho ten medveď, keď má 5-kilový žalúdok a potrebuje ho cez deň napratať a nemá čím, no tak zakrnú vás. Krátka, máme tu ostarky, ako sa tomu hovorí. Budeme tu mať medvedíky, ktoré budú mať do 100 kg a možno 12 rokov za chvíľu, pretože nebudú mať ten svoj prirodzený prídu potravy. Nie všade sa pestuje repka, nie všade sa pestuje kukurica. Čiže aj toto je ďalší fenomén. Niečo obdobné ako pri premnoženej populácie vlka, kde dneska sa nám vlky krížia s domácimi psami. Vidíme na fotopasci svorku 6 vlkov s vykrútenými chvostami a potom začne zase hojsík s viezikom docentom cez mravce obhajovať to, že vlk dáva nejakým svojim príčinom alebo s formou správania jeho aj zakrútený chvost. Ako toto keby počuli starí 30-roční poľovníci, tak sa chytajú za hlavu, že už ako skrútiť sa dá všetko. Veď nakoniec vieme veľmi dobre, že za chvíľu nás oslobodili Nemci a podobné balasty, ktoré sa tam tu snažia, tak obdobné veci. Títo konkrétni ľudia, ktorí sa nesmú dostať, podotýkam, znova do Európskeho parlamentu, lebo budeme čeliť znovu týmto istým fragmentom nezmyslov, ktoré tam zaviedli, do ktorých nás osadili ľudia. Veď jednu vec si uvedomte. V živote by taký typ človeka ako Mončiči alebo Hojsík s kohútikom na hlave nemohol byť podpredsedom Európskeho parlamentu, keby tam nepotrebovali čo najväčšieho vola. Toto si treba uvedomiť. Chcete mi povedať, že medzi tou elitou 705 poslancov Európskej únie od Nemcov, Talianov, Francúzov a všetkých, ktorí sú tam, si vyberú práve Hojsíka so Šimečkom za podpredsedov Európskeho parlamentu. Tak to znamená, že toto ľudia najväčší riťolezi, komu len zo zadku von Leyenovej trčia len šňúrky týchto dvoch ľudí, rozumiete ma, ináč by tam neboli.
Viete si predstaviť, že by si Nemecko, Taliansko, Francúzsko alebo krajiny zakladajúce Európsku úniu dovolili, aby Slovák bol podpredseda parlamentu európskeho? Veď už len tutá logika nám nesmie chýbať a musí nám svietiť každý maják na tele, že jednoducho dačo tu v poriadku nie je. Napíte sa vodičky, pán Huliak, lebo vám pustím. Pána Hojsíka, ktorý má aj iné problémy ako medvede. Dobre, počúvajte. Prádlo, tak mi záleží nielen na tom, aby biela bola skutočne biela a aby všetky farby dúhy krásne vynikli, ale aj na tom, aby som preto neničil planétu, chránil klímu a rozhodne sa zbavil nebezpečných chemikálií, ktoré by poškodili moje zdravie alebo zdravie mojich detí. A preto som v Európskom parlamente presadil pri zákone o čistiacich prostriedkoch to, aby sme nahrádzali nebezpečné chemikálie, aby sme ich mali bez nich, aby keď náhodou tam nejaká tá nebezpečná chemikália bola, náhodou je, ste mali jasné, tak sa môže používať, keď tam náhodou je, čo tam je. No a samozrejme, aby sme mali čím ďalej, tým viac pohodlných zelených inovácií, ako napríklad takýto kúsok papiera, ktorý dáte do pračky a slúži ako čistiaci prostriedok. Bez mikroplastov, bez toxických chemikálií. Pretože zelené inovácie robia našim život lepším a o to sa snažíme. Pán Hojsík predčasom teda sa rozplýval nad tým, že ako teda tie mikroténové sáčky z obchodov, ako to treba zakázať a to. A potom si hovorím, ale veď Slováci si myslím, že tie plasty, máme žlté smetiaky, hej, že recyklujeme, respektíve triedíme, dávame teda tie plasty do tých žltých smetiakov alebo do žltých vriec, ktorý nemáte žltý smetiak, že v podstate by to nebol problém. Problém ale je iný. A tohoto sa Hojsík nechytí. Ani Viezik, ani Šimečka. Problém je, že ten plastový odpad síce vyseparovaný je, ale je končina na skladkách. Nikto ho nespracováva. Keby sa chytil tejto témy a išiel do toho, poviem, dobre, kamarát. No, si zelený, aj žltý si, ale nie si. Pretože máš problémy s mikroténovými sáčkami, ale s tým, že plastový odpad končí na smetiskách, na skládkach, s tým problém nemáte, milý zelený. Viete čo, teraz, keď som si tak pomyslel, čo hovorí vôbec tento človek, že dáte papier do pračky, nahradí prací prostriedok. Pomeniem si na moju ženu, ako mi vždy nadáva, keď zabudnem vreckovku v teplákoch vo vrecku a zamorí jej celé prádlo šmolkami. A ako som za totálneho tohto... Toto dokáže rozbiť manželstvo. A toto medzi nami svedčí o tom, že ten Hojsík nemá styk s reálnym životom absolútne. Hej. A ešte jeden fenomén u týchto veľkých ochranárov, že by sa sústredili na to, aby v dnešnej modernej dobe výdobytkami modernej civilizácie, technológia všetkého, sme potrebovali len jedno auto do konca života, ktoré by sa vedelo vyrobiť, že by sme ho nedokázali skrátka zničiť, zodrať alebo nejakým iným spôsobom poškodiť natoľko, že by sa nedalo používať. Vedeli by sme vyrobiť takúto aj pračku. Vedeli by sme vyrobiť taký televízor, ktorý by nám slúžil do konca života. Ale to by potom na čom zarábali korporácie. Ale chápeš, že tu je tá cesta ochrany prírody, životného prostredia a všetkého ostatného. Nie toto, čo oni nás ženú doslova a do písmena skrachovania ekonomiky. Ale zázračné je jedna vec, že len Slovenska. Tak o čo tu komu ide? Zmocniť sa nášho územia skutočne kvôli tej vode, čo ja to tu rozprávam už ako karmu doslova a do písmena, že jednoducho naozaj si treba uvedomiť v tých hlavách, že nám ide im o to, aby sa zmocnili tohto územia, nahali ho nedotknuté zaraz, bez akejkoľvek akcie života na vidieku, všetkých vecí, ktoré sme na to zvyknutí tu stáročia, len a len, aby sa jednoducho naše územie stalo rakým rezervoárom vody pre celú Európu, pretože voda bude strategickou surovinou najbližších 1000 rokov. A toto sa im nepáči. Vrátime sa k medveďom, lebo teda kým bude schválený zákon, ústavný teda nie, ale teda poslanecký návrh to bude? Pravdepodobne sa bude jednať o poslanecký návrh. Kým sa ten návrh prejde parlamentom a všetky tie pripomienky sa teda dajú do toho zákona, ten problém s medveďami nepočká. Čo robiť? Teda, čo sa bude robiť, kým teda budeme mať zákon? Alebo povedzte KDH, teda nech to medveďom vysvetlí. KDH nevie vysvetliť ani seme sebe. To sú ľudia stratení v čase a priestore. Ja trvám na tom. Minule som sa smial na tom, že nebol zvolený výbor pre pôdohospodárstvo, kde pán Hlina zase blúznil tie svoje nezmysly populistickým spôsobom. Sa snažil zase
No veď to je jedno, on veď je bývalý predseda KDH, takže mne to je úplne jedno, či to Saska, či KDH, to je jeden štýl prúdenia myslenia v parlamente, ale skrátka títo ľudia chceli mňa odvolať ako predsedu výboru, pretože výbor nebol uznášania schopný. A keď tam príde iný predseda, ten bude mať uznášania schopný výbor. Ako... To sú, vravím, tie pochodové populistické myšlienky, ale jedná sa mi hlavne o jednu vec. Im vôbec nezáleží na životoch a zdraví ľudí. Ja som včera to povedal aj médiám, ktorých vôbec nezaujímala otázka toho, akým spôsobom sa ide riešiť zákon, či ústavnou formou, či vládnym návrhom, či poslaneckým návrhom. Skrátka ich zaujímala len reakcia Danka na výhru Pelého a podobné záležitosti. Ale to chcem s tým povedať skrátka, že my sme nezastali. V rámci zmyslu platnej legislatívy robíme všetko, ale čo hlavne robíme? Robíme to, že štátna ochrana prírody dennodenne podpisuje zmluvy s poľovníckymi združeniami, respektíve užívateľmi poľovných revírov, ktorí sú súčinní, nápomocní a priamo budú výkonní pri otázke riešenia problematických medveďov z toho hľadiska, že my máme dneska 29 členov zásahového tímu, ktorí vôbec neboli vybavení streleckou technikou, pozorovacou technikou, optikou na tých zbraniach. Proste neboli vybavení absolútne ničím, aby ten zásahový tím bol funkčný. Oni sa tu kýča s Letkom, s Budajom prezentovali, že majú zásahový tím, ktorý ide zasahovať proti problematickým medveďom. Pravda bola niekde proste úplne inde. Tie týmy boli totálne znefunkčné, tie týmy boli poskladané z ľudí, ktorí nemali nič s poľovníckou praxou. Nemali nič absolútne so strelectvom. Tí ľudia prišli do zásahového týmu, robili si platné zbrojné preukazy. Proste to bolo naozaj urobené len na oko. Forma čerpania a pretekania peňazí, vyhovárania sa, že cez to tie peniaze proste idú, ktoré skončili úplne niekde inde. Pretože keby tie peniaze boli končili v tých zásahových tímoch, tak dnes ich máme vybavené. My ich vybavené vôbec nemáme. Práve dneska robíme na tom, aby vôbec mali pušky, aby mali streleckú optiku, pozorovaciu optiku, aby vôbec boli schopní. Vymieňame v nich tých ľudí, ktorí v živote nedržali poľovnú strelnú zbraň alebo akúkoľvek inú zbraň za ľudí, ktorí sú schopní vystreliť aspoň na terč. Ideme im zabezpečiť to, aby boli schopní vystreliť vôbec na toho medveďa, že ich to naučíme, že ich proste, lebo jednoducho pri tých mzdových prostriedkoch, ktoré sú tam momentálne nastavené, tí chlapi, keby nemali odmakaných 300 hodín, tak tam za tú minimálnu mzdu robiť nikto nepôjde skrátka. Čiže skutočne tam dokážete nabiť len hodinami tú ako tak mzdu, aby ste vôbec dosiahli nejakých 1000 eur smiešných v tej podobe, keď si vezmete, že tí ľudia sú bez rodín pomaly, bez oného, lebo sú 24 hodín nasadení. Ten Liptovský Mikuláš riešilo pomaly 60 ľudí, včetne pomoci poľovníkom, za čo sme im nesmierne vďační. A tam sa nám práve ukázala tá súčinnosť užívateľov poľovných revírov spolu so zásahovým tímom, spolu samozrejme aj tú kolegu, ktorý vlastne obetoval tomu od piatka do pondelka non-stop čas života. Veď viete, ľahko je na niekoho nakydať, nabrízgať, urobiť z neho somára. Ale nikto si nevšimne, že čo ten človek pre tú spoločnosť urobí nezištne v rámci svojho voľného času, v rámci toho, že sa môže venovať svojim koníčkom, svojej rodine a všetkému. Naozaj treba začať asi od seba každý jeden pri hodnotení toho druhého. Lebo venovalo sa tomu enormné úsilie a to enormné úsilie sa pomaly po 1,5 týždni naplnilo a ten medveď bol odlovený. A bol to ten problematický medveď, čo už nechám slovo kolegovi, ktorý vás informuje o tom, akým spôsobom sa to stalo. Jemu dáme slovo. Ale pochybnosti toho Kiču a tých všetkých ostatných, čo začali zase rozmýšľať o tom. A bol odlovený skutočne ten medveď. No poviem vám, nie je to lauter jedno. Bol odlovený ten medveď, ale by mi to bolo lauter jedno, keby bolo odlovených ďalších 10 problematických kusov, ktorí sa pohybujú v intraviláne a extraviláne toho, tej obce na periférii. Pretože jednoducho ten medveď je otázka času, kedy zase vôjde do toho mesta. Dobre, pán Holiak, dáme s prestávkom. A samozrejme, s Dominikom sa budeme baviť po prestávke a vy vyhľadajte nejakú lekárskú pomoc, ako sa zbaviť Harabinovho syndrómu. Deň prajem všetkých. Dobrý deň prajem aj ja. Mám len jednu technickú. V obchode máme nové tričko. Aj, pozrite sa, aj na stránke je taká reklama úplne hore. Aj dámske, aj pánske, také biele. Prešetrite to. A pánovi Huliakovi chcem povedať... To... Dobre, toto je dobré. To sa mi ľúbi. Ja to ukážem možno týmto divákom, za chvíľkom. Pánovi Huliakovi chcem vysvetliť, to je moja posledná poznámka. Nebola kritika, to bol taký lichtnerovská pochvala. Pozor. Len aby ste vedeli.
Dobre, môžeme prejsť. Dominik nech nám porozpráva teda. Lebo okolo Dominika sa strhla veľká búrka. Prečo? No lebo keď teda toho medvedia našiel, použil biometriu, tak... Ale on ho nezastrelil. Ale dobre, ale nechaj ma dohovoriť. On ho našiel podľa biometrie, boli tam určité body, podľa ktorého vedeli toho medvedia identifikovať z tých záberov, ktoré boli urobené v Liptovskom Mikuláši. Kiča vykrikoval, že to je kravina, ja som to spomínal. Biometria sa používa v kriminalistike dlhodobo. Ale najväčší problém nebol to, že teda našiel toho medvedia, ale najväčší problém bola minulosť Dominikova. Dominik, áno, bol odsúdený. Má podmienku. Ako súdkyňa povedala, za 30 rokov jej praxe sa mi tu nikto nepriznal v tej miestnosti, preto dostal aj podmienku. Spláca dlh spoločnosti tým, že pomohol vyhľadať toho medvedia. Kontaktoval Rudo Huliak určitého človeka, ktorý mu dal telefónne číslo. Dominika oslovil, poď, prídi nám pomôcť. Dominik prišiel. Nezištne chodil a pomáhal vystupovať toho medveďa. Našiel tam ďalších 6 medveďov. Ale jediné, čo napadlo liberálov, zaútočiť na Dominikovú minulosť. Nie mu povedať, že super chalán, máš techniku, máš možnosti, máš nejaký software, ktorý to pomôže vyhľadať toho problémového medveďa. Nie toho, ktorý sa chudák motá po Čečine a dá všetkým pokoj. Ale toto bol jediný problém. Dominik? Tak ešte raz pekný deň. Ja som rád počúval teraz hodinu Rudolfa. Takto. Vždy, keď som došiel a s každým som sa rozprával, vždy som hral otvorenú hru, že moja minulosť bola taká zvláštna, lebo ako mladý chalán, ktorý dostal veľké možnosti a pracoval tam, kde pracoval, tak proste som vymýšľal. Áno. Ja len takto na úvod by som chcel upozorniť súdruhov zo Sasky, že od 2010 do 2012 som robil šoféra v kancelárii ministra. A myslím, že tiež na veľa vecí by som si mohol spomenúť. Každopádne, vždy som povedal, že som známejší ako Krovka v Poľsku, takže každý si o mne vedel všetko nájsť. Vždy som hral s každým otvorenú hru. A ono, Adrian, to není len o medveďovi. To bolo, ja to bolo o tých 16 zachránených ľuďoch, 9 mŕtvych ľuďoch. Že som bol mesiac po vpáde ruských vojsk na Ukrajine. Došiel som s priestrelom, daroval som Ukrajine drony, tam som zachránil ľudí. Proste toto nikto nespomenul. Ja by som len jednu vec chcel sa vyjadriť, že ľudia, keď sa blížia teraz eurovoľby, neverte prosím vás tomu progresívnemu Slovensku. Ja som si s nimi zažil za tohto medveďa také klamstvá. Je to zbierka diletantov, ľudí oslobodených od telesnej, od fyziky, od všetkého možného v škole, kde zjavne im museli dávať meso na krk, aby sa s nimi aspoň psi hrali, pretože toto, čo so mnou predviedli... Mama plakala, všetci plakali a namiesto argumentov útočili na moju minulosť. Chcel by som len pripomenúť, že keď Michalovi Sabovi z Progresívneho Slovenska sa stratil pes, neváhal som sekundu a hneď som mu sa snažil pomôcť podobným dronom ho nájsť. Áno? Takisto napríklad veľmi sa ma dotklo, jak slečna Tamara z Progresívneho Slovenska hovorila, že ten medveď určite ušiel a že vymýšľame. Kto chce, vytiahne mu, keďže... Google si non-stop ukladá moju polohu, ukážem mu, koľko a kde som ako strávil, ukážem mu tie hodiny, koľko som nalietal, ukážem mu proste videa a všetko možné. Čiže ja som si naozaj toľko zlá teraz zažil s tým medveďom, že nechápal som tomu, čo sa deje. Naozaj som tomu nerozumel. No, jediné, čo som rád, že sa toho medveďa, toho konkrétneho podarilo odchytiť, pochopil som strašne veľa vecí, ako na to ďalej ísť, lebo ono to doteraz tu neexistovalo, vyhadzovali sa obrovské peniaze z môjho pohľadu, úplne že zbytočne, lebo zhora vidíte všetko, takže neviem, som tak rozčarovaný po tých dvoch týždňoch, že... Ale vieš, Dominik, ako mňa prekvapuje aj jedna vec, že teda vyčítali ti tvoju minulosť, ale... Ako si tú minulosť neprebádali? Oni ani netušia o tom, že ty si bol pomáhať na Ukrajine. Čo by ti mali tlieskať, by som teda predpokladal. Počkaj, ja som ako prvý našiel toho zavraženého síča. Tým dronom som našiel krv, ktorá bola vyčistená. Bol som kvôli tomu startitape. Len na základe môjho dronu a môjho objavu sa odhalilo, že to bola vražda. A takýchto vecí bolo x. Od zlodejov cez... Kopec vecí som proste diviaka v Maďarsku naozaj, že ten 4 mesiace tam kantril ľudí, všetko možné zraňoval proste zvery, za hodinu a pol proste išiel. Ale ono, aby sme si povedali, to nebolo, že zavolali ma, že pod tým máš dron z biometrie. Oni ma zavolali, že pod dronom dokážeš nám ho dájsť. A tá celá situácia vygenerovala to, že sme skúšali nové veci, na ktorých teraz robíme. My sme ho naozaj mali za hodinu a pol, ja som ho videl, my sme ho videli, len sa nedalo proste nič urobiť. On vychádzal
z dediny, vychádzal normálne, si odpochodoval si proste spomedzi obce, rozbehol sa na polovníkov, tí samozrejme... Ešte nemali príkaz, že to je on? Nelen to, ale tí polovníci... No chcel by som vidieť toho samovráha, čo sa vrhne oproti medveďovi, aj keď má zbraň. Rudolf, je taký nejaký... Ale aj o to išlo, že on väčšinou bol tak, že za ním bol intravilán. Áno. A nedalo sa strieľať. Prvá, dá sa povedať, zásada, nikdy nestrieľať na horizont a na to, kde môže ten prestrelený alebo aj netrafený projektil, veď z poľovníckej pušky pod 45 stupňovým uhlom strela letí 5 kilometrov a počas celej dráhy letu má smrtiaci účinok. Kto si to vezme na zodpovednosť? Rozumiete ma? To môžu len takí diletanti, čo doma nemajú ani vzduchovku, ani len nevystrelil zo šampusu štopel, ako pán docence Zbravce tu začal rozprávať o tom, že on ešte nemá vedecké poznatky o tom, že takýto druh tej telemetrie alebo biometrie vôbec sa používa v praxi. No tak asi prečo? Pretože tá metóda sa ukázala asi dobrá, ktorú si nastavil v prípade toho dronu a toho pozorovania toho medveďa. A čuduje sa svete, dal si nástroj štátnej ochrane prírody, ale aj všetkým, čo túto problematiku skutočne chcú riešiť, dal si do rúk nástroj, že vieme bezprecedentne toho medveďa odloviť, ktorý je problémový. A o toto im ide, rozumiete ma? My sme našli spôsob, ako vyriešiť problém, ktorý oni obalili rúškom tajomstva za účelom rozkrádania verejných financií. A toto je alfa omega jeho osočovania. Dobre, že nám nevypisovali, že či vieme vôbec, že s hrdelným zločincom sme sa dali dokopy. No mne to lauter jedno, keby ešte, to bolo... Ale páni, ako, a teraz ako sa zamyslíme. Dominik bol odsúdený, priznal sa, dostal podmienku. Ale ich to nezaujíma. Počkať. Máme tu bývalého špeciálneho prokurátora, ktorý je adorovaný, velebený a zabil človeka. Zabil človeka. No. Tak potom, aké morálne nastavenie majú títo ľudia? Oni nemajú meter morálny, ale kilometer nemorálny, rozumieš? A im vôbec nejde o to. Adrian, ale zoberme si napríklad, koľko je vo väzniciach ľudí? 22 tisíc? A potom čo, akože zastrelia ich a skončili pre túto spoločnosť? Veď nám všade možne nám chýbajú ľudia v zboroch, v armáde. Kto bude brániť tento štát ako prvý väzni? A prečo sa hovorí, že každý má dostať šancu na nápravu? Však ja to reálne vykonávam, akože naozaj po tom, čo sa všetko možné, čo sa mi v živote udialo, ja reálne chodím zachraňovať zadarmo. Zadarmo. Euro som nedostal ani za medveďa, ani za Ukrajinu, ani za jedného, každého jedného zachráneného človeka, ani za tých utečencov na hraniciach. Ja som nezobral euro. Euro. Dostal som jednu zlatú medailu, jeden diplom a tam to skončilo. Tam to skončil. Takže taká to je pravda. A ešte na to najlepšie, že už čo na mňa viacej ešte majú vytiahnuť. Čiže už všetci vedia o mne všetko. Mne už to je naozaj úplne, že jedno. A práve preto hovorím všetkým ľudia, prosím vás, neverte nikdy v živote tomu progresívnemu Slovensku. Nikdy v živote. Nikdy. To, čo som si zažil ja, nikdy im neverte. Poďme k tomu, že či teda pán inžinier bude štát využívať služby Dominikovej skúsenosti. Prečo nie? A no, to asi nikto neviete, ale 4 hodiny potom, ako bola plačovka, tak mi došlo, že som toxická osoba, zrazu sa dozvedeli. A tak ale od nás ti to nikto nepovedal. Od vás nie, ale došlo to od zo štátu. Od nás to nikto nepovedal, akurát, čo som videl, čo si mi preposielal veci, že upozornili na teba aj ministra vnútra a podobné záležitosti, tak to vám poviem. Mňa zaujíma život a zdravie občanov Slovenskej republiky. Ak som raz išiel do politiky urobiť všetko preto, aby náš vidiek bol opäť bezpečný, aby mohli opäť včeláriť, chovať, pestovať, deti sa mohli pobývať v našich horách, boli sme v našom prírodzenom prostredí bezpeční, tak preto všetko aj urobím. A urobím to, či to bude riadiť toho drona Mikuláš Černák, alebo tu pri mne sediaci kamarát, ktorý jednoducho... My sme sa zoznámili de facto tak, že sme boli na predvádzačke toho dronu a ja som oficiálne zavolal na číslo 112, a vyžiadal si dobrovoľného hasiča z Banskobystrického kraja oficiálnou cestou cez oficiálne zdroje. A mne tu bude potom nejaký docentík cez Mravce alebo ďalší s kontíkom na hlave títo doslova do písmena politickí psychopati vnucovať, že ja som spôsobil nejaký hrdelný zločin s tým, že som oslovil človeka odborníka vo svojej praxi. Vieš, tu im vadí v prvom rade odbornosť človeka a v prvom rade im vadí to, vravím, že vyriešil problém. A odkloniť
celú túto záležitosť úspešnosti odlovu toho problematického medveďa inou kauzou, by som to nazval. Lebo, vieš, aj včera to bol príklad na tých médiách. My sme riešali otázku problematiky medveďov, ako zabezpečiť, aby štát sa skutočne postavil na stranu ochranu zdravia a života občana. Ich zaujímalo len vzťah medzi Pelem a medzi Dankom. Ako nehnevajte sa na mňa. Tieto médiá, ja už som nie v stave zapnúť televízor. Prisahám Bohu, ja budem frčať asi naozaj len na tom mobile, na alternatívnych médiách, ktoré skutočne ponúkajú oba pohľady na pravdu, aj zprava, aj zľava. Pretože ak človek si neuvedomí, že ako s nami manipulujú, kam nás dokážu... Neviem, či by som nemal skončiť, aby som zase nebol harabin, ale jednoducho naozaj ja vypádam neustále ľudí k zdravému rozumu. Ľudia, už prestaňte si nejako glorifikovať niekoho cudzí názor. Začnite si zvažovať na základe informácií, ktoré dostávate, svoj vlastný názor. Čo je pre vás dobré, čo nie je pre vás dobré. Skúste si niekedy v tichosti sadnúť, zamyslieť sa nad tým, čo ten alebo ten povedal a aké následky to pre vás osobne bude mať. Začnite byť trošku aj sebecký, či už sa tej politiky týka, alebo toho spoločenského diania. Vstiahnite si to na seba, čo vám ten konkrétny politik tým svojim počinom dáva, tým predloženým zákonom, čo tým sleduje. Akým spôsobom sa môže daný zákon zdať pre jednu skupinu ľudí dobrý, pre druhý môže byť absolútne odsúdeniahodný. Ale my vždy hľadáme niekde ten zlatý stred, aby tá spoločnosť bola v tom ohľade k tomu zákonu priateľné to riešenie. Takže naozaj nie všetko je čierne, nie všetko je biele, aj keď podľa Hojsika aj biela by mala byť dúhová, ale pre nás nie. Ja poznám čierne, biele a odtiene sivej. Ešte, takže... ešte na to najlepšie, že oni vlastne vyťahli najmä skládkovú minulosť. Áno? Kde sú tí progresívci, keď okolo mojej skládky, na ktorej ja som sa priznal, ďalších 12 vyrastlo? Kde sú? Kto lepšie môže poukázať na chyby ako ten, kto tie chyby robil? Však ja presne viem, ako sa robia podvody s tými skládkami. Ja to vidím. Ako sa niečo zahrabáva. Presne tak. A čo myslíš? A siaha to až do prezidentského paláca. Vojenská nemocnica, kde bude stať ESET, ty si myslíš, že kam sa nosí? Choďte sa pozrieť. Ja som to videl. Kde je to progresívne Slovensko? Kde sú? Ja im to poviem, kde to je. Len to sa im asi nebude páčiť. Ja som si naozaj zažil. Teraz si to obež na tej mojej skládke. Som 2 roky kalibroval dron. Ja vidím teraz 2 metre do zeme, čo na seba viaze teplo, kde je íl, kde je plast, kde sú sadroká, toto všetko vidím. Čo tam bolo navozené. Si zobrieš, koľko času vieme ušetriť len preletom dronov a povedať, toto tu nemá čo hľadať, toto tu má čo hľadať. A je to zakryté zemou a zarastené trávou. Takže naozaj, neviem, príde mi to proste... No práve vidím, že z tohto hľadiska nie si priateľný, pretože my nie raz sme boli svedkami toho, že ten veľký pán z prezidentského paláca je práve za tými falošnými obchodmi s toxickým odpadom. Rizman. Takže jednoducho sme tu prišli na to, prečo je takýto človek nepriateľný. Ak on raz má drona, ktorý nájde utajenú skládku... Najväčší skládkar na Slovensku je osobný kamarát s prezidentkým partnerom. Najväčší skládkar na Slovensku, ktorý bol odsúdený za skládku vo vraku ni. Teda v Podunajských. Zle sa počúvajú takéto informácie, že? Drahá verejnosť. Čo verejnosť? Progresívci. No, ale veď my tu máme orgány činné v trestnom konaní, máme tu enviropolíciu. Ešte, ale oni makajú. Naozaj, tá enviropolícia, musím povedať, že prešla nejakou obrodou a napriek tomu, že oni stoja oproti mne, boli veľmi šikovní, naučili dokonca aj mňa nejaké veci, kde som fakt priznal, že zjavne som porušil zákon, ale oni naozaj, že makajú. Vieš, pre mňa napríklad nebolo racionálne, že prečo ma súdite, že to je zem. A už mi vysvetli, že zem je taká. Dáva to zmysel, áno. Čiže naozaj makajú. Akože aj teraz vnútra všetko to, čo chodí, tak to ministerstvo vnútra začína fungovať. Nehovorím, že niektoré veci predtým nefungovali, ale to len preto, lebo tam boli dlhodobo nejakí ľudia, ktorí racionálne rozmýšľali. Ale teraz to všetko nejak sa začína prebúzať. No ja len dúfam, že sa nezbláznia. Nezbláznia sa tí ľudia, naozaj v eurobolbách ukážu, že majú zdravý rozum. No ak sa zbláznia, tak to odgrgáňame všetci na vlastných peňaženkách a na životnej úrovni. To je jednoznačné.
sa, pozrite sa, čo sa deje. Dneska nám tu hádžu na krk to, že zdražuje sa, alebo neviem, čo sa robí a čo chcete, aby štát skrachoval. Pretože ak sa nepridraží trošku a tých rozflákaných 20 miliárd sa nikdy nenazbiera, tak skrátka jednoducho skončíme tak, že nebudeme mať školy, nebudeme mať škôlky, nebudeme mať zdravotnú starostlivosť vôbec žiadnu, pretože jednoducho ten deficit, ktorý spôsobili, ale viete, dneska mne je úplne jasné, keď vedem do týchto vecí, že prečo to robili. Proste to bol účel zadlžiť Slovensko do maximálnej možnej miery a Slovensko doslova do písmena odovzdať. Odovzdať bankovým inštitúciám, zahraničným burzám a podobným inštitúciám, ktoré nám požičiavali peniaze. Pretože som sa rozprával s jedným človekom, ktorý mi povedal otvorene, Rudo, Matovičovej vláde, následníckej jeho úradníckej vláde, zvolenej prezidentkou, jednoducho všetkým ide len o to vytvoriť čo najväčší deficit a urobiť spôsob Grécka na Slovensku. Grécko predalo ostrovy, zachránilo sa, Slovensko by mohlo predať len vodu, pôdu, lesy a všetko ja ostatné. Ja by som vedel takže o niekoľkých poslancoch Národnej rady, ktorých by sme mohli predať. Vieš, a minule začala kto by ich kúpil? Minule začala práve poslankyňa zo Sasky rozprávať o tom, pani Cigániková, ako sa zaslúžil o regulácii energetických odvetví Sulík. Ten istý Sulík, ktorý predal všetku slovenskú elektriku vyrobenú na Slovensku z 36 vodných a dvoch jadrových elektrární na burzu na 5 rokov dopredu. Veď dneska nemal sedieť v poslaneckej lavici, mal sedieť v Leopoldove ráno o 5. stávať a čekať on to odrábať niekde v kamenolome. A teraz nemá aj byť tu harabín, rozumiete ma? Veď a práve človek k tomu sa dostávam, lebo viem, že máte odísť a dohodíme sa, že 50 to stíhate na 12.30, kde máte byť. Dáme krátku hudobnú predstavku Norberta a pustím to. OK. Povedali sme, splnili krátka predstavka. Málo času. Musel som prerušiť. Málo času. Veľa otázok. Pán inžinier musí 45 odkázať. To znamená, že otázky prosím kladte zatiaľ jemu. A hneď máme prvý telefonát. Nech sa páči. Počúvame. Prajem pekný deň vám všetkým štúdiu, pánu Ľakovi, vám obidom moderátorom. Krásne nedeľné ráno sme sa prebudili. Vyhrala Pellegrini nad Korčokom. Vyhrala koalícia nad opozíciou. Hlavne vyhrala alternatíva nad mainstreamom. Ďakujem vám všetkým, ktorí máte výrazný podiel na tomto krásnom výsledku. A najväčší lúzer KDH, pozdravím týmto všetkých KDH. Dúfam, že sa ráno pozdravili do chleba. Ďakujeme. Prajem ešte raz všetko dobré a dovidenia. Dobrý deň, páni. Ďakujem za ďalšiu reláciu. Chcem vyjadriť podporu pánovi Huliakovi a aby dal na norové slova nepočúvať blbcov, nenechať sa odradiť či znechutiť, veď oni iné nevedia len štekať, aby pokračoval v práci pre normálnych občanov Slovenska. My sme ho tam poslali a veríme v jeho činy. Škoda, že to ministerstvo nevyšlo, aby vás bolo viacej vidieť a počuť. Marek z Nového Mesta nad Váhom nám napísal. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Dobrý deň, tu je Tibor. Viete čo, rozprával som sa aj s lesníkmi a povedali mi, že tam nie je problém len s tigakmi, medveďmi a s vokmi, ale aj s vysokou, pretože oni to o tom, čo to vyrúbú ten les, tak to jednoducho tam vysadia aj vyskáte stromy, lenže tie srnky, toho je toľko veľa, že oni to pekne, krásne ohľadajú aj tú kôru, to je pre nich ako ako dezert. Proste ani potom sene nejdu, takže toto je ďalšia vec. No a pozeral som aj zákon o ochrane prírody, však to nie je ústavný súd, to nie je ústavný zákon, tam stačí len nadpolovečná väčšina a tam sú výskyty občanských združení. Úplne by stačilo je stlačiť bilip na klavesnici a idú preč. Toto je jedna ďalšia vec. A ešte, keď si pozriete právne listy, lebo že viete, Rudo, všetko je, ja som bol okresný národnej koalície minulý rok a všetko je o práve. Aj keď si pozriete zákonov, aj keď si pozriete právne listy z roku 2019, ako najvyšší súd rozhodol v prípade týchto medveďov, tak všetko je to o smerniciach a uplatňovaní smerníc. Lenže smernice do Lisabonskej zmluvy nie je povinnosť dodržiavať, lebo to sú len smernice, len usmerňujú. Skúsme to skrátiť. Povinnosť je len dodržiavať nariadenia rady
Európy. Takže tu by bolo možné sa práve že ísť súdiť na súdny dvor, pretože nemáte povinnosť. Vyzerá to smiešne, že toľko rokov dodržiava nepovinnosti, ale to treba spraviť. No. Dobre, ďakujeme pekne. Troška musím k tomu, také povrchné informácie máte, pretože vysoká zver je vysoká, srnčia zver je srnčia a sú škody a spôsobené raticovou zverou sú a je raticová zver premnožená. Vieme to v poľovníctve, vieme, ako to vzniklo. Všetko preto robíme momentálne, aby sme aj z titulu efektivity využívania poľovných revírov v rámci otvoreného zákona o poľovníctve teraz napravili to, že vrátili späť ľudové poľovníctvo, aby jednoducho nedochádzalo to, že oligarcha bude vlastniť revír, kde budú piati poľovať na 5000 hektárov, čo je absolútne, ale absolútne nedokonalé z titulu poľovného obospodarovania toho revíru. To znamená, že budeme chcieť, aby 5000-ový revír obospodarovala 50 a viac poľovníkov. A myslím si, že týmto v krátkej dobe napravíme aj chyby z minulosti a jednoducho urobíme poriadok aj s raticovou zverou. Lebo je to pravda, spôsobuje obrovské škody v národnom hospodárstve, najmä na poľnohospodárskych plodinách, lesných plodinách, vinárskych plodinách a všetkom ostatnom. Takže toto sme si vedomi. A z hľadiska implementácie tých smerníc to nie je až také jednoduché. My sme sa pri prístupových rokovaniach zaviazali k istému dodržiavaniu a my sme si vyčlenili, ktoré živočíchy ideme chrániť. A my sme ich tam dali fyzicky do jednotlivých kategórií ochrany. Čiže my teraz musíme žiadať, aby medveďa zo 4 do 5 preklasifikovali, aby znížili jeho stupeň ochrany natoľko, aby jeho populácia mohla byť poľovnícky obhospodarovateľná. Bez tohto sa to nedá. A bez tohto by sme nevyhrali ani žiaden iný súd. Sice, ak si myslíte, že my naozaj driememe, nie. My tie zákony skutočne prehadzujeme správa doľava, zľava, doprava a viacero právnikov ich analyzuje, že čo je potrebné urobiť, aby s tou populáciou medveďa sme urobili poriadok. A verte tomu, že urobíme. Len tieto kroky sú teraz v zmysle toho, že nám hrozia momentálne tie útoky, hrozia nám to premnoženia aj z titulu toho, že momentálne ide by strašne veľa ťažieb kalamitných, ktoré sú zase len príčinou a dôsledkom neefektívneho obhospodarovania lesných pozemkov z titulu zásahov mimovládnych organizácií a toho bláznivého bez zásahu, ktorý tu chceli mať na území Slovenska, vytvorili tie kalamitištia v rámci tých ihličnatých lesov a prídeme o 8 miliónov kubíkov našich krásnych ihličnatých hôr vďaka týmto zmrdom. Ja už to neviem ani inak nazvať, zase budem odsudzovaný za neviem akého, ale to sa nedá inak nazvať. Ale mňa by zaujímalo skôr, kto sa postaví k tomu, kedy títo ľudia prídu na zodpovednosť, pretože to sú miliardové škody národného hospodárstva. Posledná otázka na inžiniera Huliaka. Máme telefonát, nech sa páči. Dobrý deň všetkým. Ja by som chcel povedať aj ku tomu komentáru pána Poliačika, teda Poláčka, že ono to není až tak jednoznačné, že v budúcnosti nás vďaka školstvu tí progresívci prevalcujú. Keďže progresívci tlačia svoju agendu, aby ich voliči nemali deti a podobné veci, takže z tohto hľadiska my ich môžeme stále prevalcovať. Otázka na pána Huliaka? Áno, ja len chcel toto komentovať, ale na pána Huliaka, no. Pán Huliak, teda ak myslíte to úprimne a verím, že úprimne a dobre so Slovenskom, či by ste nemohli osloviť pána Harabína nezobral ponuku na predsedu súdnej rady, lebo si myslím, že ak má niekto gule a pevnú volu na to, aby to súdnictvo konečne vyčistil, tak je to práve pán Harabín, ktorý je nezlomný a nedá sa nikým a ničím kúpiť. Dobre, ďakujeme pekne, čas je vysoký. Takto. Ak ste si všimli, my rezort spravodlivosti nemáme ako SNS. Keby sme ho mali, tak určite by sme ho v tomto slova zmysle oslovili, pretože ak viete, aj sme ho podporovali ako pronárodného kandidáta v prvom kole prezidentských volieb. To, že neprešiel, už je smola. Ale určite, keby sme my ten rezort mali, len platí istá zásada v koalícii, nemiešame sa do jednotlivých nominácií v jednotlivých rezortov. Toľko dnes inžinier Rudolf Huliak, ktorý bol hosťom v štúdiu. Teraz ďakujem veľmi pekne, prajem všetkým. Pán Huliak, ďakujeme, pekný deň. A uteká za ďalšími povinnosťami, ale Dominik tu samozrejme zostáva a bude odpovedať na vaše otázky. A ja pozerám na telefón a máme ďalšieho telefonujúceho, takže nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, prajem. Trošku som bol v neurčitku, že či pán Huliak tu bol druhýkrát akože náhodou, alebo proste jednoducho tak to je, že som sa dovolal, som sa do štúdia, áno? Áno,
Počúvame. No tak, výborne. Ja som len chcel zasíhnuť ešte pána Hulieka v tom... Ten už odišiel. No dobre, to nevadí, on si to vypočuje. Že tu si treba uvedomiť, že čo prebieha s tými medvedmi, že to je vlastne agenda wilderizácie, ktorá prebieha globálne na celej planete. To znamená, že u nás medvede nás budú vytlačať z kultúrnej krajiny, v Indii sú to leopardy, ja neviem, v tajke niekde v Rusku osídľujú nejaké tigre a vlhky niekde, ja neviem, v USA, v Kanade dokonca sa objavili nejaké tie krížence medzi vlkom a kojotom, čo sú veľmi nebezpečné zvieratá, lebo sú väčšie, heterózne sú väčšie, dokážu sa organizovať ako dvojica alfa, samec, alfa, samica, zabíjajú ľudí, proste už sú prípady. Čiže toto je agenda wilderizácie, ktorá má ďalšiu vrstvu a to je pripravovanie hladomoru. To znamená, vy si musíte uvedomiť, že koľko vyprodukuje ten tzv. Extravilán. Či ako pašienka, či ako zdroj, ja neviem, liečivých rastlín, ich ďalších vecí. Ja som chodieval na huby a keď boli tie 2 roky lockdownov, tak som akože prešustroval. No, dobre, 2 roky hry v Ústricovej. A teraz Ústricovité. A teraz si predstavte, ja som bol schopný doniesť toho lesa, voľakedy aj